A ja okrem tých noviniek, ktoré mám, tak mám poprvé, mám novú scénu, takúto. Že vlastne sme tu dve webkamery, zároveň obrazovka a zároveň všetko ostatné. Takže to je prvá taká novinka. A druhá vec je, že nie, potom mám ten Hunt, ešte samozrejme musím zapnúť tento software, ktorý vlastne rozpoznáva hlas a spustí, keď náhodou poviem Butcher, Spider alebo Skrblik a tak ďalej. Ani Slavovi, čauko, pekný večer, prajem. Dobre, ideme za Sparksku, určite Coldwell Conversion Pistol Pair, verím, že to nezabalím hneď v prvej onej a hodíme si sem Vitality Shot slabý a môžeme, I'm ready. S tým, že tento bod asi nemám ani tak kde utratiť, myslím, že toto mi nepomôže, to je načo toto? Riemensk, aha, zostávam v skoupe. Sice teraz obrazovku vidíte menšiu, ale my sme väčší a zase v hre vidíte väčšiu hru. Jaká zmrzlinka? Kto má kde akú zmrzlinku? Čokoládová zmrzlinka. Á, okej, okay. Takže asi tu mám... Asi si budem zmrzlinku, si pôjdem dať asi no. Tu mám jednu chybičku, som teraz zistil. Eli, máš... povedz niečo, prosím ťa, ešte. Haló? Niečo? Máš... Nie, počuť aj dobre, len tam máš strašnú tmu v tej izbe. No ja za to nemôžu, ja mám svetlo pořád stejný. Asi tak to môžeš. Ja len tak, že tam máš tmu, to je dezol. Učil som sa pre to, Maška, nemáš aspoň tú menšiu lampičku, že by si zasvetila na seba? Nie tú veľkú, ale tú menšiu. A Spike, čakáme na teba, kým dáš ready. Nie je tu druhú, tak. No, čaká, či si chcel lepšie. Ha, fakt dobrá výhovorka, Spike, fakt dobrá výhovorka. Ďakujem. Dark Dem, hej, šivrip, úplne. 9.9 z 10, to máš fakt, až tak sa vám to ľúbilo. Aký hlas, ako keby som počul nejakého dublera. Ďakujem krásne, to mám software platený od jedného českého streamera, aby som ho pozbral. Nemáš nejakú zamlženú kameru. Je možné, že malinko nie je zaostrená, už som to nestihol fixnúť pred streamom, takže je možné, že je malinko zamlžená, že malinko to možno nie je úplne fixnuté, keď sa takto na to pozrieš. Je to možné, že není úplne, že to není úplne to, čo by sme chceli, no. Tak. Čož ma mrzí, ale fixneme to časom. Musím sa s tou kamerkou ešte trošku pohrať. Malinko. Mám inzerát s mojím číslom z roku 2013. V tom roku som nemal ani mobil. Nice, tak to je pekné. To bol nejaký taký, že vlastne typek našiel nejaký starý, strašne starý ten časopis, kde ľudia dávali také tie inzeráty svoje. Tak teraz prepneme na Hans scénu. Nesnášente. A tu krásne vidíte crosshair v ľavom rohu. Tak. Ideme rovno do ranču. Máme asasína. Podľa mňa by jenom stačil utřiť čočku? Myslíš, že to je akože technické, že to není ako zaostrením? It's possible, nevravím, že nie. Stávky prosím vás dajte, kým ešte niekoho baví stávkovať. To som nemyslel, to ste... Aj, koň. Eli, tu máš obrneného, ideš. To je do 3, áno. Aha. Dobre. Čo robíš? Netrefila som sa. Musím sa vylečiť. Veď ono stačí stať na mieste, ty nemusíš vôbec behať. Eli, nejako si busnutá. Si nejakým spôsobom busnutá, strašne kričíš. Tak počkej. Čakám. Že by mne boostoval i hand? Nie, podľa mňa si boostnutá toho CSK, doteraz si to nedal dolu. To je moja teória. Máte tam sasky čede, ďakujem krásne Šimon. Ja mám to video, čo si natočil, že predávaš Nokia chladničku. Máš to v domu, keby si chcel? Ďakujem bez ďak. Skúsim Šimon, ďakujem ti krásne. Dobre, takže ideme do Healing Church. Water. Doprava. Hej, stále lepšie ako Karmic. Tu máš zombíkové Eli.
To je mucha za stěnou. Já berem muchu. Musíš trafiť hlavu, zlato. Au. Pozor, pozor, vrany, vrany, nebež, nebež. Cetrelo a dorovna choď. Ja som úplne... Musíš trafiť tým tou čepeľou, tú hlavu ideálne a tak ďalej. Ale... Nemáš čoho? Chce to svojím PCčka. Kráčaj, kráčaj, kráčaj. Daj si F-ko, tam ideme. Tam. Poď. Je Spike. Už ide. Poď. Pištol, pištol, pištol. A dostavník. Koučujem Ellie v Hunt Showdown. Ďakujem krásne. Máte tam Sasky čete. Dobre, super, super. Že mám ten silencer, tak to není slyšet, ne? Áno. No tým máš strieľať ideálne tie kone a tak ďalej. Takže party, hej? Tamto kostol je healing, water church. Začal nikto nikde. Taklo je tam, ale... Emulátor, pozor. Ale není na serenkany, takže pohode. Sú tu dve klu asi. Jo. Ja idem po rebriku, idem rebrikom. Četri idem rebrikom. Pozor, pozor, je veľa voda, vedec bacha. Ono to je hore v tej veži, choďte pre tú ľavú, ja idem pre tú pravú klu. Ja mám mi to spajkem. Pohode. Ja chceš. Nebol na 105 výbuch? Ojoj, to je nejaký... To... Pardon, dobrý emulátor. Ja som nevedela, ja som zapomnila. On mne to zabije, pomoc, pomoc. Ja spadnu, ja sa zabiju. To strieľate vy? Ja, po ňom. Skoro som uhral. Som tu, kde ste minulé umreli. Berem tu kľú z tej kostolnej veže. Mám ju. Mhm, super. Alicina farma. Vrany! Esko, Esko, sú tu huntry. To si ty? Nie. Ja som jej omylom vyplašila. To fakt si bola ty? No. Mi to nesedí na tvoju pohľahu. Joj, nie, tak k tebe nejdem. Kamarát, k tebe nejdem. Chcel som... TUV, Fury, ale nemohol som, jebe. Však ale tam krátky cooldown. Napíšte mi, keď tak chat, ja tam dám ešte krátky cooldown. Napíšte mi na Discord, že krátky cooldown na... Veste, ja som tady stracená úplne, chlapci. Kde si stratená? Tak to daj mapu. Poď, poď, poď. Ideme na 30-ku. Fury, ale nemohol som, jebe, dávam tam krátky cooldown. Šipek, ja vás zastrelím, fakt dále. Ja sa do vrany, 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 vrany. To, časom ťa to prejde. Kačky, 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 kačky! Ty, tak to bolo ochlb. Teraz nie je doľava, hej? Doprava ideme. Tam. Nie je tam, hej? I keď je to bližšie. Ale je to z iného bossa, to nás nezaujíma. Posledný stream si to musím užiť, kým to fixneš. Neviem, či to pôjde tak ľahko, vieš. Ak s tým bude veľa roboty, tak sa mi to neoplatí. Ja si šiel na väžu? Je tu Springfield Marksman. Neviem, nehrám Springfielda. Oj, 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 takže tam sú niekde strelba. Čo tam je tým smerom? Možno oné, v kaplnke sa strieľajú. Im to fixnem? Dobre, dobre. Uvidíme, či sa mi to podarí fixnúť. Je tu dostavník. Ja som už dva dostavníky vybral.
Ja iba consumable by som si zobral. Aha, ja mám plno, tak nič si nezoberiem. Oh, ďakujem krásne Anonymovi. Dobre. Za 5 gifnutých subov. To dáme? Aha, ten je ďaleko, tak nedáme. 5 gifnutých subov. Nice, ďakujem krásne. Skláňam sa pre tebou. A už som si hubu skoro rozbil. On už raz rozdal by, on ešte by nie. Akože wow. Dobre, poďte k sebe hlavne. Ďakujem krásne za 5 gifnutých subov. Ďakujem krásne, veľmi si to vážim. Rád by som ti poďakoval menovite. Keď sa používa tá lekárnička. Chyť si ju do ruky a hýluj sa. Vrany. Nejde. Ak si vyhýlovaná, tak nemôžeš. Aha. Musíš byť hitnutá, aby ti to šlo. Aha, tak ja som prišla o jeden ten. Ona nemá chunk. Aha, no tak to nič. Jaj, no tak to ti musí dorasť. Ona prišla celkovo chunk. Dobre, to sme boli my. To sme toto všetko spravili my? Umrel som. Môžete, nič, zabili ma iba NPCčka. Lebo mucha na mne bola a nemal som staminu. Mhm, pekne. Zarobené, ďakujem krásne. Za 5 subov, veľmi si to vážim, ďakujem krásne. Ďakujem. Ťa zabito ohni vyhonia. Tak kto tu ako búcha do vzduchu? Ja. Ďakujem krásne. Ďakujem krásne za pekný sabo, veľmi si to vážim. Neviem kto si, ale ďakujem ti. Veľmi. Mám posledný Joši chunk. Akože pekná hra. To sa vám ako podarilo, prosím vás? No, prvýkrát ma imulátor celo zapalil. A teraz ma zabila mucha. Ja jej vysieším na imulátora a Lido neostrelila, čo? Áno. Ja som nečekala, že beží tak rýchle. Beží, on šprintuje. Ja nedávam tie zombie. To, jeden navyše nie je Lukino, pohodičke. Stovku dáme, dnes ju dám, jak aj nedáte, tak ja gifnem. Ja to dorovnám. Nebudeme nikomu dlžní. Viete, čo je sranda? Zajve ráhov, oj. Čo je sa... Ja ho zastrelím, fakt ale. Dobre. A... Vidíš tie rozpoloženie bossov? Že to není zas úplne ďaleko. Samozrejme, nie. Bro. No nič, poďme si aspoň zastrelať. Nebola tu streľba niekde? Dole je midheadík. Vrany. Áno, presne tie. Zabila mucha? Hej, mucha ho zabila, no. Tak to je... To je huntová terminológia, no. Že to mohol dať aspoň jeden navíc. Lukáš, ty si pepega. Ja raz zomrem a už sa minus, takže... Dobre. Tak to odtiaľ to na nás vidia, neznášam toto. Kto je dvojka? Spike, ja. Ja som jednotka, ty si trojka. Eli, nešprintuj cez tú vodu. Keď máme všetci CTRL, snažíme sa byť potichu. A ty cez shiftom bežíš cez tú vodu. To mokne Hunter. To kto ho dal? Ja, asi. On je mŕtvej. Hej. Tak som ho zabila ja. Ale hej, ja tu v okne je mŕtvý Hunter. Vypadnul. Ja som ho počul. Krima, Eli, je tam ešte jeden, Krima. Krima, mier na to okno a vystrel, keď tam vylze. Môžem bežať? Áno. Je tam ešte jeden, prebehol tam. Krima, on ma zabijeli. Jak ho nebudeš kryť? Kryjú, koľkám. Ah!
ešte exit tam mali. Aj ty to majú exit inak tu. Hneď vzadu. Čo nám mám pod kry? Jo. Stále behajú v budove. Na mňa tu vybehlo 200 bossov, takže... teda mobov. Takže áno, kry to stále. Toto neboli online hráči, nie, toto boli obyčajné NPCčka. Hráči boli tí, čo ho Eli zabila v tom okne. To akože Eli ja si ulietaš. Ale ja neviem, že som ho zabila. Počul som výkrik, tak ešte to poďme diskutovať 5 krát. Dole! Si robíš srandu? Eli, Kryma. Hoří to tam. Ale no tak, to má byť mŕtvý. Je tam vnútri Black Code nahitovaný fest. Ty vole. Pekne. Tam sa len čakám. Okno, možno. To čo ich striate sú len hráči alebo pridaní v hre? No, Huntry sú hráči, ostatní sú pridaní v hre. Videl ťa, ma dal skam. Takže tak, 99 subs, nádhera. Ale Eli pekne hrala, dala akože dva hity, ja som nedal ani jeden. Šipek, ďakujem krásne, za givnúť sa pre Ego Style, ďakujem krásne. Ego Style tu už dlho nebol celkom. Pekne Spike. Že ja si ďalal srandu. Pekne Lukinu. Počujete ma? Áno. Dobre. Nabíjam, kryte ma prosím vás, ešte. To ja mám dlhé prebíjanie. Eli, on tam hodil, je tu silencer inak, by the way, keby ste potrebovali. Majú bountynu Eli, ale už ho použili minimálne dvakrát, čiže už majú maximálne koľko? 7 sekúnd, 3, 8 teda. Neviem, či ich použili ako... Už nevykoukne z toho okna, myslím. Nie, nekúkne, lebo vie, že si ho tam veľakrát zabila. Ale oni nás vidia aj cez steny, vieš Eli, Mier stal na to okno, ale skúsi čakovať viac okien. Nie, viac ako jedno. Ó, oh, vzadu Hunter. Vzadu Eli, tam pri tej budove. Pri tej budove, skús sa mieriť. Tam vzadu, pri tej bielej. Ty tam nemáš ako mieriť do ryti. Ó, oh, wow, wow. To kto bol? Dal som ho hit. Kde je ten smrad? Vidím ho, tam je. Dostal, ale stojí na nohách stále. A jedného som počul zľava, ako keby išiel. Mŕtva. Nice. Ja som počul jedného zľava, ako keby išiel. Tu je niekde, vľavo odo mňa. Eli, ktorý má z tej strany? Tu som počul niekoho vo vode určite, 100%. Mŕtvy. Dobre. Au. Skočil tam. Nechtelo.
Eli si už moc ďaleko podbližšie. To je ďalší tím. To je ďalší tím, tento typek, no takže nás zabije zozadu, super. To som chcel počuť toto. Čo sa snaží tento chudák tu? V tej vode, to je ten Black Coat, to je Bountyra, mám Bountyru. No, čo? On vybehol von. Jo. Tam von. Nevedel som ani hovno. Dal som scare, nevedel som nič. Poď bližšie, Eli, si strašne ďaleko od nás. Spike, máš Bountynu? Nie. A kde je posledná Bountyna? Vieš pozrieť mapu? Je tu, tu. No daj scan, nikto tu nebol. Ani ja som nikoho nevidel. Dobre, poďte zobrať blueprint. Eli, krásne si hrala. Ja mám kill, Spike má 57 kilov. Dobre, ak si to Eli, no ak chceš. Čeho? I keď Eli to asi nepomôže, ona má na stovke, to si zoberiem asi. Aha, to je true, zober sa ty. Čo to je, Winfieldka? Tady sa niekto, tady je niekto ve vate, ani zďaleka, 70 subs nejsi. Ve vate. Ja si myslím, že toho prvního som nezabil. Zabila, oni sa zdvihli. Lebo ja som tam nestihol zapaliť. Dobre, dobre, takže kľúč teraz. Koľko je mŕtvych? Tu je jeden mŕtvy, vylutujte si ho. Tu je Eli, mŕtvy jeden, vylutuj si ho. Tu je druhý mŕtvy, kde je? Tu nie je nikto mŕtvy. Počkaj. Tu je. Počkaj, čo? Ja som zahodila zbraň. Nie, nikoho nevidím. Si zober. Haló, ja som si stratila veľkou zbraň. Nestratila, je tu. Ona je na zemi vždycky položená. Dobre, tá baba vzadu, tu idem ešte lutnúť, počkaj. F-kom, keď držíš, zobral si tú druhú. Kde je tá baba? Spike, nevieš? Tuto druhú veľkú. Tam za tým ešte. Tam, dolu niekde, pod tebou teraz. Ne, ja si beru tu pistolky. Tam sa nedá ísť do tej vody? Aha, tu je mamu. Mam. Niečo tu syčí, ale neviem čo. Čo mala za zbraň? Coldwell conversion, ja celkom dobrá z pištol. Ja to nedokážu v zine, to nejde. Tak poď musíš, tak, poď z tejto strany, poď. Musíš mať v ruke správnu zbraň a musíš ju vymeniť za správnu zbraň. Ne, tak pohni myšou, Eli, ide to, pohni myšou a zmen si tam zbraň. No ono sú to, ono tu sú, one, duálky na zemi, takže tie duálky nezober. Keď zoberieš duálky, čo no, si robila... Najprv proste v forme, nemôžete jej vzít a odnesť niekam inám. To sa nedá. Nedá sa. Ty máš v ruke teraz malú zbraň a duálky, nie? No, mám... Malú zbraň a duálky. Nie. Čo máš ako druhú zbraň? Ten silencer. No, no dobre. Tak zbraň na... veľkú zbraň a nam, aby si tam mal namierený ten spring, ten marksman. Ten Winfield. No. No. To nejde. To nejde proste. No, to normál, ale samozrejme, že to išlo. Počkaj, all time? Čo je all time? Tých 99 subs? Nie, to je súčasných 99 subs. Čiže to je za tento, ako za tento mesiac. Kto hodil? A len ty už odišli? Oni už odišli, aha. Čisto. Počuješ, že tu niečo syčí, nie som sprostý. Hej. No, ale syčí a nič. Nepočuli ste vrany? Tu, podobno tu... to syčí vo vode. Mhm, takže niečo hodil a možno si ho zabil, keď to šla hodiť, vieš? Áno. Idem pozrieť, že aké bezpečnostné veci mali postavené. Mhm. Nič. Náboje. Nič. Pod oknami nič. Nič? Á, neni možné. Beer trapa. Som na nich pyšný. Jedna beer trapa. Nádhera. Ešte niečo tu majú postavené? Nič. Náboje. Ok, ideme von. Ideme von. Nič tu nemajú. Nulová ochrana proste. Pekne. Kde je najbližší exit? Hneď vľavo, dobre. Tak počkaj, to ten jeden typek, čo prišiel, ten bol sám. To bol solista, mi chceš povedať? Nie, to musel byť ich. No sa mi nezdalo nejako moc ďaleko, že je zbytočne. To čo ma bugla tá hra? Zase videli ste to chat? To ste boli vy, hej? Hej. All time je tam 70? Počkaj, ako ste prišli na 70 číslo? Scam? Však to isté, 99 je to isté, čo mám na webkamere. No čo, Eli? To čo boli za 2 killy?
Ja si nemyslím, že som dala 2 kily. No to dobre, tak aspoň jeden si dala určite. Ak máme 5 kilov, tak dala 2 ja kily. Ja som dal jeden. Áno, ja 2. No, tak to tam uvidím napísané, ne? No, bude to napísané, no. Musím to poslať Pálovi, že som dala aspoň jeden. Ja si myslím, že si dala 2, úprimne. Ja si myslím, že si dala 2. Spek, čo papkaš? Krupicovú kašu. Ó, nedráždi. Ešte tak, jak sa zasmal. Úplne, že skakajem. Máš tam granko? Šipek a Skotos má dlhé viedení. Ja nechápem. 70 som giftol dokopy ja. Aha, to riešite, jasné. 70 subs za celý čas, jasné, no jasné. 5 kilov. 5 kilov, tak Eli 2 je 1 a Shipek 2, či Spike 2, no. Dobre som vravel, že si dala 2, ja som to počul. No. Ty čo tam polemizuješ nad tým číslom? Ja nerozumiem. Počkaj, 4x70 to je... Prečo 4? Akože 4 eurá? Áno. Tak ale to, ak to bolo 5, nie 4. Ono Shipek najviac giftoval, keď to bolo 5 eur, nie 4. Nice. Tak Eli, koľko má tvoj Hunter level teraz? Vlastne ono to je jedno, že? Keďže on má už level 100. Uh-huh. Vidíš, Eli mu mohla aspoň zarobiť niečo. S čím by mohla zarobiť? No už kedaže retire, mohol mať vyšší ony, ten Horvat, vieš? Mosin na Gant. A kde uvidím toto? Progress, last match. Jop, ja som mal jeden dokopy 5 a 1 asist a vôbec neviem, kde som dal asist. Aha, tú babu vzadu som dal, hej, a ty si ju hneď spike zastrelil. Aha. A ten typek v tej vode, to vôbec nechápem, odkiaľ sa vzal. Koľko ich bolo? Vidím. Progress. Hore, progress, ja last match. Progress, last match. V tom spodnejšom riadku. Počúvaj, nie, boli všetky týmy po troch? Tak to mi vysvetlí. Fakt, že jo. Ale ona iba čupela, mierila na okno a proste si dá 2 killy. Ja to musím poslať Palovi. To je iný úle toto ale. Ale nechápem, čo to bola tá ženská. Ja neviem, jak sa tam dostal dozadu. Ja som zabil Huntera, ktorý ma zabil. To bol proste nejaký jeden tým. Koho si ty zabil? Tú ženskú vzadu, čo po tebe strieľala. A potom no. Toho medvedieho, čo bol pri tebe. Tá žena, čo strieľala a Black Coat, ktorého som zabil ja, mali bountynu plus ešte jeden typek. Ja som zabil typka s medveďom na hlave. No a to boli traja? A Eli, nie, Eli zabila pod oknom ešte? Toho sa akože znova postavil, mi chceš povedať? On sa postavil ano. Dvakrát? Áno, a Eli ho zabila hneď, keď sa postavil. Pekne. Eli vie, ako zbierať killy. Kempiť. Tak ty si odporný, Spike. Zasratý kemper. Zasratý si je povedal ty? Mhm, uh-huh. Povedal som, čo si chcel povedať ty. Nie. By som sa neodvážil. Pekne Eli, akože klobúk dole. Zbylo. No ono ti to zostáva samozrejme, keď prežiješ. A daj si vždycky, aby si mal nožík, lekarničku, niečo a v tom dole. Keď tam to Modify Hunter, tak tam je to upravené zbranie. Keď dáš Modify Hunter, áno. Zbranie si minule a dávaš ty iba tools. No jasný, a jak sa tam dostanú na to? Modify Hunter. No. Aha, dobre. Toto je jedno, stejne by Skotos mnel mít na zadech nápis sponzor Shipek. Ako no nevrajím, že nie, a teraz keď si pozrieš koľko giftol Horvat sabou, tak to je ako úlet. To je ako úlet. Aj Litka. Akože práve sa ladujem tortilami, saši to nejako dlho, počúvaj, to si spravil tak veľa, alebo ješ tak pomaly, alebo si ešte mal nejakú robotku po jedle, po robote, po varení, priznaj sa. No je mi to nechutie, ak sa mi ťažko je s tým, to je hrozné. Čo sa ti ťažko je? Však, lebo som bol na určitej návšteve určitej osoby a... Proste, zle sa je. Dobre, chápem. Už mi to došlo. Nechápem. Som ready. Som si zvykol. Podarili sa, Miki sa hneď pýta, že Saška, Saši, pošli one. Pošli do jedla na Discorde. Dala, pekne. A Miki, tieto môžeš pekne ohodnotiť. Čakala som na muža, kedy príde s cheddarom. Ó, to je pekné, to je krásne. Ako to vyzerá, jak dobre. Dobre, idem na vysiť. Ja sa nechcem otvárať, lebo vyhľadnem. Saši, rád by som, ale nemôžem.
4x70 sa rovná 280, krát cca 25 je 7000. Prečo keď 25 je? Akože zhruba kurz, škoda, kedy si to bol 26. Idem pozrieť, Miki, daj tam riadno nejakú kuchársku čapičku. Dobre, poprosím vyhodnotiť. Ušli sme aj s Mountainou, aj Killy, takže odpoveď bola rozhodne áno a prosím vytvoriť ďalšie stavky. To sme doteraz hrali ešte len prvú hru. Uh-huh. To bol úlet. To dobre dlho trvalo. Koľko tá hra trvala, neviete? Ja toho Dara nechápem. Proste príde Daro, pacne sem dvakrát 1000 bitov a odíde. A je to potom ten virál z minulé 25 eur len tak proste úlet. Welcome to game. Idem pozrieť, Miki tam dá nejakú zlatú varešku. 22 minút sme to hrali. Prišlo mi to dlhšie, nepoviem, že ni. Spider. Čaute. Spider. Mne zase zabije nejaký zombík. Dobre, hneď tu máme onu. Končíme inak tam, kde sme... Končíme tam, kde sme minulú hru skončili. Začíname tam, kde sme minulú hru skončili. Končíme tam, kde sme minulú hru skončili. Pozri, tu som vedľa teba, pre tebo. Primárna zbraň, sekundárna zbraň a nožík. Mhm, dobre, fajn. Sabotujem to. Napravo, diabli. Zober si, Eli. Čeho? Toto si zober. Vráca. Mám klu. Kam ideme ďalej? OK, poďme, Reynard, Millen Lumber. Miki, daj vedieť, čo na to vravíš. 60. Ja sa spadla na zem, do vody. Nevadí, no, poď. Som sa zľakol, že na zem, na tejto mape je ťažké padnúť na zem. Tu padneš vždy do vody. Celkom blízko vystrel. To blenčí. Nemáte niekto silencer, prosím? Zabite to. Máš? Eli, zastrelil, prosím ťa. Jeho. Tú muchu, pingol som ti to. A tam vidíš, že jednotku, lebo vieš, že som to pingol, ale mám číslo jeden. Ja neviem, kde má tú hlavu. Tam, tá siva, vľavo, ďakujem. Výborne. Pekne, Eli, krása. Už chytaj. Krása, chodím. To bolo moje. Bolo mi to jasné. Hore sú. Pozor, brany. No, hore sú. Klu je hore. To bolo moje. Ale čo, už nemohol som ako? Prvý, teraz som v živote zistil, že sa dá liestať, je to? Ja som spadla. Dobre, Spike, ja si to klu zoberem. Jo. Dobol ty brany. Ja. To si bol ty, fakt? Oni boli strašne. Neviem, dobre. Jak som vyplašil, ale hej, ja som... Magnifík! Ešte šalátik nejaký k tomu. Miki, začína sa mi páčiť reč tvojho tela. Teda telo tvojho... Teda reč tvojho kmeňa. Dve muchy. Ako vždycky na hentom sú vždycky muchy. Kde je tamhle? Na tom moste hore. Mhm, dobre. Koho našli? Nemám strílet. Môžeš, ono, za to sú ako one. Odkiaľ bol ten výstrel zo zadu? No ale ideálne skôr ako začnú vrešťať zlato. No ale to som nevystrel, nevystrel. Aha, oni idú za nami. Oni už... Za tebou. Dajte mi pokoj. No čo, máme všetko? Miki, ďakujem, prvýkrát som skúšala. Sa mi páči, aký máte pekný vzťah medzi sebou, všetci ľudia, som nás pyšný. Nemusíš ju zabíjať, obídeme ju. Bože, ďakujem za parapetné dosky. Počkaj, na budúce ti udrapím aj tu.
Mám rád takéto street foodové veci. Aj ja. Kebab. Počúvajte, fakt, chat, ak sa bude dariť a stále to budú ľudia, ktorí túto tvorbu budú podporovať, budeme veľkou show, ak v novom byte sa podarí nejako, neviem ako to prepojiť, a budeme robiť tie food proste, neviem, jeden stream za mesiac, môžeme dať varenie. Mal som takú predstavu, vám to teraz môžem povedať, vy čo ste tu skalní, i keď akože fajne, vás tu skoro 20 a to je hunt, to som ako prekvapený, tam je to v tej budove. Tak chcem, ono na Instagrame, na TikToku bývajú strašne také recepty, že ako niečo spraviť, a ja by som strašne chcel. Akože darí sa vám, nebudem vraviť, že nie. Akože pokiaľ ty nevedia, kde sme, tak už to vedia. Vybratá je. Hej, už to boli. Počkaj, zas nič. Eli, keď už prídeš k tej klu a je tu takáto jama už... No. Keď prídeš, znamená, že už ju niekto vybral. Znamená, že minimálne jeden tým tu už bol. Hej, to vieš zistiť len z tohto. OK, čiže jeden. Madonna, je... zase. Zás ide do kostola. Riešený. Asasín, on je dolu, nerieš, poď. Asasín? Zapni si 7 jednotkový zvuk. Pavuk. Nie, ideme na pavúka, však sa vľavo, keď sa do horného rohu pozrieš, tak vidíš. Ale že to bol asasín, tak... Asasín som povedal preto, aby som... Aj túto klu už niekto vybral. Aby... Takže niekto mal veľmi rýchlo tieto klu. To sa mi nepáči. To kde je ten kostol? Ježin. Kde si zlato? Poď hore. Poď za mnou. Tu máš rebrík. Choďte viacej doprava, ja som si pomýlil, no, že som bežal ten. Ja som sa díval, že kam ježiš. Podal si jeden človek a to 10 coinov. Ďalšiu stavku už asi netreba. Okej. No, takže ja som to vedel, že pavúka nám zoberú, pretože tuto mali typkovia dve bountyny hneď pri sebe. Lampaš, nebež tam, sú tam rany. Poď hore. Neviem, mne príde, že strašne veľa ľudí povie, že ich hand nebaví, tak to kúkajú, čo chápem, ale ako náhle by sa zahrali, tak tá hra ich bude baviť. Jop, súhlasím. Kde si? To vy ste podpalili? Hej, tie brány. Ideme do toho, nech Eli vyskúšaj obliehanie. Však teraz sme obliehali. Pre touto. Aha, tak ideme znova obliehať. Tieto fall damage ma raz porazia. A keď sa pozrieš F-kon, tak vidíš, že ide je boss. Takže tam ideme. Ale snaž sa chodiť čo najviac po suši, lebo proste tá voda je pain. A hlučné ako vada. Dobrý večer, Jacob, ahoj. Neverím, že sa mi podarilo po vyše 2 týždňoch konečne zastihnúť stream, ďalší týždeň zase budem utorok štvrtok robiť, takže rip. Krupica špagáda, ale neviem, že nejako veľmi si vážim to, že si prišiel. Ďakujem krásne, Jacob, vítaj. Ale Dano, súhlasím s tebou, rozhodne. Nebež za mnou, to je slepá cesta. No, už tá voda aj skončí. Vľavo vrany, Eli, pozor. Je to podzemie. No jasné, však v kostole to musí byť podzemie. Dobrú noc, lebo zajtra musím do školy. Čauko. Mr. Relax, ahoj. V tej kaplnke to je Eli, hej, pozor, pod tým kostolom to je. Čiže teraz pomaly, hlavne nič nevyplaš. Ja si... Mne třeba baví strašne sa na to koukať. No a mne sa baví kúkať na to, čo Spike stvára v tej hre. Spike, ja neviem, či... No, tam presne dole vidia. Presne z dola vidia sem hore. Čo? Je tam pasta na medvede. Dajme sem hore koncertínu. Nebudú to čakať. Nemám. Ja mám, len neviem ako ďaleko môžem ísť, aby ma nezabili. No ja to nedám. Mňa zastrelia, ak sa tam piknem. Tak ja ťa budu chrániť. Nemáš ako. Tak udej ďalej, hlavu. Oni aj tak budú musieť vyskočiť. Vidíš Eli? A ja oni ak budú utekať? Dívej sa. Tak skočia do toho, lebo to vôbec nebudú čakať. No, ja som sa ťa lekla, ty máš tak hnusný skin. Ďakujem. Však Feli, nie? Ticho. Nie, to neboli kroky. Poď. Za Spajkom môžeš ísť. Oni sú pod nami. Tuto v tejto budove sú schody. Potom v kostole sú schody. A tu je ešte východ. Raz, dva, tri, 4 východy sú z tej budovy.
Je tam hráč. Hneď za dverami mám brokovnicu Cold Arrival. Hoďte mu tam niečo. Neviem za akými dverami. No však, keď som zomrel, tak sa pozrite, som mŕtvy, nie? No. No, nech ho tam Eli, ale Spike je v budove, tak ostan tam. Aj. Tam dole. Dobre, dobrá zbraň. Dobrá sekundárna zbraň, Spike. To GG. Dobre. Ja som zasekol niečo. Áno, ovoz. Tam bolo koleso vytučené a ja som sa nemohol nič. Ovoz, ja som čakal, že toho hrašnete do tej budovy a hodíte mu tam dynamit. On v tej budovy by nemal kam utiecť, musel by jumpnúť dole schodami a keď mi jumpol dole schodami, tak ma zdvihnete. Ja som nečakal, že sa na mňa vysrete. A to by ste museli s obajanom. Ale zas prestíž 23, prestíž 33. Prosím. Aha, no. Prečo ste to taký veľký? Neviem, nikto z nás nemá tak. Všetci sme mŕtvi. Dobrou noc, lebo zajtra musím do školy. Idem spraviť rýchlo večer a peknú podívanú k tomu, čo viac si prijať. Ó, Kubeno, to je milé od teba. Ďakujem, vážim si, že si prišiel. Ja mám hnusný skin, hej? Počuli ste to chat, že vraj Feliz je hnusná? Ja som sa ti lekla hrozne. Dobrú sekundárku som mal, inak som... Akože to, keď si na nich vytiahol, som sa ako pobojil. Som to chcel hodiť, no. No nič, ja berem minimálnu výbavu, ja nemám peniaze. Nič, ja neminimálna výbava, nič, neberem proste. Je tu niečo, čo nepoužívam? Obyčajnú farbombu môžem zobrať. Sticky, no tu mám nejakú zdedenú. Tu mám niečo zdedené? Nič. Náboje sa zdediť ani nedajú. Ja mám krvácajúce náboje. Nice. A koľko mám teraz? 6,18. A keď dám špeciálne, tak mám 6,18? Okej. Škoda, že Spring Sparks nemá krvácajúce náboje, to je akože, to vôbec nechápem prečo. Dobre, som ready. Ja nemám čo viac. Ja to prvé teď mne načetlo. Pohode. Čo hovoríš na level zbraň? Celkom topka za mňa. Levelka, môžem ísť skúsiť ďalšiu hru s ňou, neni problém, ale... Hral som s ňou, len je strašne drahá, no. Je strašne drahá. Ale je dobrá, ale je strašne drahá. Tak neber každú hru Feliz, musím. Zajtra ma čaká zaujímavý job, idem inštalovať kameru na živé prenosy do sály na smutočné reči pohrebov. Seč. To akože seč. Zajrom sa je tom bez koupu. Hej, však tuto si myslel. Nemôžem si už si teraz kúknúť, ale to nevadí. Strašne dobre sa mi s ňou hrá. Keď zlepším aim, bude môcť hrať s takými dodrahšími zbrami. Kramik 1-3-2, ďakujem ti krásne za follow, vítaj mi za mieci, dobre, príjemne užívaj, ďakujem ti krásne, že si prišiel, 10 minútový cooldown. Nebeme kúpiť žiadna zbraň. No a máš dosť peňazí? Máš doláre nejaké? O doláre to je to biele. O hore, vľavo hore to je. 9600. No a prečo by ti nešlo kúpiť? Napísala mi, že... Áno. Nemá miesto, alebo čo kúpuješ? No, veľkú zbraň. Daj zdieľko na Discord Spikeovi. Sekundárnu máš ako veľkú zbraň? Romero, hand... To tam ešte... Počkej, vyhodím. Ak máš dvojkové na oboch, tak musíš to najprv vyhodiť. Ľudia, inak, ak si doteraz na to klikala, tak si tie zbrane kupovala do zásoby. Bude ich tam akože dosť veľa, ale ani jedna sa ti nenahrala. Aké číslo je pri tej zbrani? Koľkokrát je tam, tým žltým? Ešte nemám na itou. A teraz, že 8 krát. Jednou. Iba jeden? Aha. Ľudia nepodávajú... Ľudia... Šimon... Počkaj, čo sa Šimonom? Čože Šimon už nepísal? Ľudia nepodávajú stávky. Čo to chceš prečítať? True. Prečo je stále 99? Keď je ešte jeden giftol šipek, ono nejaký sub možno skončil. To giftneme, chat. Na konci dnešného streamu giftneme, aby sme mali 100. Strašne to myslím, že som hral, neviem, s labelkou som hral raz, ale keď som zistil, koľko stojí, tak som sa na ňu vykašľal. Ja, mne sa páčili brokovnice. Najprv som vlastne prvú prestíž som celú hral s Winfieldkami skoro. Druhú prestíž som hral s brokovnicami, čiže Romero a Coldwell Rival. Tretiu prestíž idem so Sparkskou. Skúšam Sparksku. Najmä, akože... A dolčku mám, aha, to môžem predať, vidíš?
Skúsim potom možno aj luk, niekedy určite. Ale... Ja by som lukom hrával, len to treba strašne vedieť hrať. No musíš mať dobré jemno, ak netrafíš, tak GG no. Aké zázadá, keď trafíš a proste keď máš na jednom krvácajúci, no vlastne krvácajúci nie, každý ši máš krvácajúci. To je strašne, strašne opäť zbraň za mňa. Ríško, kúkali sme to video, sú tam asi 3 veci, ktoré treba opraviť, nejak je to úplná topka, som sa strašne nasmiel. Spike, to čo sme kúkali, aj Eli, čo sme kúkali, to... PUBG, v CS-ku. Yeah. To strieľa Ríšo. Ešte dále pekne 11-10, ešte raz ďakujem krásne anonymnému darcovi, sice neviem, možno to je jeden z vás, možno nie. Ale ďakujem krásne. Karamik. No. Není Anonymous Gift teraj kanál na Twitchi a ten giftuje na každom streame? Je to možné. Neviem. Giftuje raz za čas. Na hociakom streame proste príde a giftne suby. Ko, cením. Nevrám, že nie. Dobre, nová mapa, dvaja bossovia, máme pavúka. Máme ideme najbližšie do Ash Creek Lumber, ktorá je... V podstate bežíme na 270, dajte si inekcie, kto máte. A ideme. Hej, na level 1. Ty si dal teraz prestíž? Však už dávno. No level tak. Asi 10 som asi. No, tak nevymyšľaj, to nevrám, že level 1. Prepaď, 16. No. Fok nemám ani jednu onu. Ja nemám ešte ani double vitality shot, ani jeden. Zombík vpravo, pozor. Tuto sme minule skápali, nechcem ďalšiu 40 minútovú hru, prosím. Si si istý, že tu sme boli... Tu sme skápali, tu šípek ležal ano, 40 minút. Ja. No, áno. Šípek ležal, no. Šípek ležal dlhšie. A potom nám zdrali tí oni. Čak to bola tá, čo sme ich nasledovali až do onej. To je čo tohle? Do toho nesekaj, to je obrnený. No mne je zle. Bež, bež, bež. Ježi, no mne, on sa... Mám pavúka. Ja som k nemu vbehol, čede ja zhorím. Dobre, ja som mŕtvy. Za tebou, Eli. Čo mi niečo naháni? Tak to zasekaj. Ja celého skoro ma zabil imulátor. Úplne celého. Ja zabil minulé kolo. Vieš čo sa stalo? Toto sa mi stalo prvýkrát v živote. Ja som to videl. Imulátor sa zapálil o... To je fajn, že ste mi nepomohli, to je ako pekná dáza. Imulátor... No dobre, ja musíme zabiť bossa. Ja mám dva čanky. Imulátor sa zapálil o osnatého, to som ešte v živote nevidel. Vedľa tebe. Sticky bomba nič? Ježen. Hori. Keby som to zobral. Ja som nevedela, že už sme tady, inak by som nešla. Však červené meno máš, červený rámček máš okolo bossa, keď si pri ňom. A on ešte vždycky zakričí, keď k nemu vojdeš. A chceš Eli, poď von. Ja som sem prebil. To kto sem hodil? Červené, Huntry, Huntry. Má Crown and King. Prišli zo severu. Eli, vybehni von z budovy. Smerom na juh hlavne, prosím ťa. Neviem, kde to je juh. No hore máš svetové strany zlato, ja neviem, jak ti to chceš to niekde opísať ešte. Som aj v tom tuneli, tam Felis Crown and King má. Prišiel.
Zlato, vidíš môj obrys, prosím, nepýtaj sa, kde som. Vidíš môj obrys na tej mape. Som bez stresu. Tu, pod nami je hráč. Nedúb, čupni si, nechoď. Nekračaj. Ten hráč na mňa vybiehal. No jasné, no si krokovala, no. Stávaj. To oni samozrejme, že počujú, že tu kračaš. Bež. Ty kokos. Zabil mňa ze zadu. No, tak to nič. Zabil nás všechny? Jo. Hej, ja som si pichol injekciu, zas proste som sekundu predtým, ako som si ju dopichal, tak som to pustil, lebo ona sa mi zase neamplikovala. A vylezol som hráčovi, on takto na mňa sa díva, ja že fajn. Dobrá hra. Idem vám hodiť nejaké jedla, čo som robil na Discord. Hoď Miki, určite. Teraz to nemôžem kúknúť. To ti koľko ostalo? Musím mít na vecko, hneď sem tu. Mhm. To čo sa stalo, proste... Doriti, čo toto zase bolo za hru? Čo bolo to za hru, prosím vás? Osnatý emulátor, nikto nestrieľa, nikto nič nerobil. Čo sme mali robiť? Mali sme po ňom strieľať? No určite no, tak radšej aby ako sme tam mali zomrieť zaživa. To čo je toto? Kuša Coldwell Pax, no daj sem, teším sa. To som ešte v živote nehral toto, tak to daj sem. Toto môžem predať, to prečo to nejde predať? Aha, jasné. Heavy Knife nechcem. Nechcem. Nože daj, toto nechcem. To Lukáš od 54-ky. Ja mám nejaké zbytočné zbranie, som zistil. Katanu, s tou nepôjdem. Môžem predať. Sekeru, určite nie. To je sekeru, discardnem. Čakáme ťa, vieš o tom? Ja len si sa vrát, dolč predávam. Ako chápem, no toto akože chápem ťa. Veľa vnemu ešte, a to časom sa spracuje úplne v pohodičke, to teraz nerieš. Môžeme predať. Nemám tu ešte nejakú zbytočnosť. Sparks LR Sniper mám dvakrát, neviem prečo, to som sa možno za odmenu za niečo asi. S tým hrať nejdem. Dobre, berem Kušu a Coldwell Pax, som zvedavý, že čo z toho vzíde. Dobre, čakáme ťa. Čo je toto? Waxed Dynamic Stick? Neviem čo to je, ale zoberieme. To je nejaký dymiaci, nie? No tak toto. Takáto žena presne, za ktorú hra ma zabila, chat. Takáto žena presne, za ktorú ma zabila. Oštite ho niekto, tomu ver. To by pomohlo, ale popravde neviem klamať, že nie. Bezďak, ahoj. Proste, prvýkrát v živote som videl toto. To som ešte v živote nevidel. Čo keby si ošťal imulátora? No tak ho hlasíš, to je to isté ako do vody. A čo ak bombu, keby si ho hodil na ňo? Tak ho zabiješ. Instakill. Dobre. Skúšal som. Damian, zase je každý v svojich izbách? No jasnačka, tak keď hráme, tak sa nedá inak. Proste emulátora zapálil obrnený. To som ešte v živote nevidel. Nikdy. Aha, ja som nedal tiež ready. Aha, okej. Okay. Už som dal. Ja to za chvilinku budem mít. Pohodičke. Ale Elisa vyberá, keď máš všetko kúpené. Elisa vyberá, keď mám milión zbraní, 800 skinov, tomu ver. Tak idem spať, ahoj, bezďak, čauko, dobrú nocku. Dobrú noc. Idem si pospať zatiaľ, kým dojde, čo? Je toto možný chat? To sa mi ešte nestalo toto. Škoda, že tu nemám nejaký replay alebo také niečo. Bola by sranda. Máš klipy. Zvýrazním moju správu. Pekne, Dano. Pekne. Ďakujem za zvýraznenie tvojej správy, ktorej obsahom je zvýrazním moju správu.
Áno, ty si si inak uletel teraz. Dobre, prvá hra s kušou, bude zaujímavé. No toto sa mi nelíbí, když musíme takhle rýchlo, to ja vôbec nečo mám dielať. No, hlavne boli vnútri huntry a nevedeli, kde sme, a ty si vlastne stepovala. Si behala. Takže vlastne zistili, kde si a našli ťa a zabili ťa. Hej, proste keď sa snažíš, aby nevedeli, kde si, cetrela i dane sa absolútne nehýbať. Mohla si vlastne iba pikovať donútra. On vedel, kde si, rašol to a vyšlo mu to. Ešte, že som bol za rohom, tak som ťa zdvihol znovu a vlastne potom neviem, čo sa ani stalo už. Lebo som utekal, dostal som hodili, hneď od... Hodili dynamit a... Oni čakali, že tam bude iba Ellie, oni čakali, že tam iba Ellie a že uteká, ale to som bol ja, takže ten typek krásne počkal, strelil ma. Ja som si zase dal zle injekciu. Čo je normálne za každú injekciu, ktorú si dám, ale neaplikujem ju. Hej, že proste v rýchlosti prestanem, tak giftujem sub. Dokedy bude stream? Tak, neviem, hodinu ešte maximálne. To už je, to ja už tak bežne vieš, ako viem, Danči. Tešíš sa na Silvester, Dano? Tešíš sa na Silvester? Na Silvester. Slatičko, nič. Pre teba nič. Ja viem, pre veľkých, pre veľkých. Budem doma. Budeš doma. Budem hrať Hunt a budem plakať. Budeš plakať, presne tak. Budem streamovať. Skrblik. Inak ale fakt, kto bude streamovať, keď my budeme tam? Niekto. Stevie. Chudák Stevie. Mohli by dať, že inak si sa dať teraz, aj keď si tak teba čakáš. No mohli, mohli by, súhlasím. Dobrú noc, Janislav, čauko. Dobrá. Tu je hneď, tu. Inak si sa dajte, kto máte, ja nemám. Inak minule sme sa bavili s kamarátmi, ako sa nás volá červená zelená hra zo Squid Game. Ako ste to volali, deti, vidličky, lyžičky, nože? A my cukrkáva limonáda. Čo? Nepýtaj sa. To čo si si vymyslel? To je proste, my máme lyžičky, vidličky, nože, oni majú proste vymenované polku veci, ktoré nájdeš v Tesku. Máme cukrkáva limonáda, čaj rum bum. No, proste. To je proste... To je random, proste typek, normálne, typek vošiel do Teska a proste uvidel 5 náhodných vecí a povedal, takto tú hru budeme volať. Ostatí? Je to fajn, že ako postav mám 4 25-kové čanky, jeden 50-kový. Úlet. Ja som mal veľký čank, takže inak to je fajn, keď má niekto ten posledný čank sprava, najväčší, tak mal by on chodiť na ostnatého. Ďakujem, že si to nezabilo. Dobre, do Slaughterhouse. Máme 50% šancu, že tam bude boss, poďte. Ja by som aj zastreamoval na Silvester, ale keď pijem, alebo som na chate, nemám rád internety. Je dobré, že ľudia, ktorí pijú, tak nepoužívajú internet. Za mňa to je veľmi... Aspoň Silvester sa dopadne bez problému. Aj táto chata bola v pohode, lepšie ako niektoré. Lepšie ako Silvester spred 2 rokov. Dobre, strieľa sa tam. V Slaughterhouse sa strieľa. Takže budú tam dva týmy rátať s tým. Ďalej to je? No, pozor, hej, koja. Červená koja. Pozri sa, veď to je catfish, to je pravda. Ktorý medzi healingom. To je true. Vrany. Nešprint. Tam vzadu je mucha Eli, tu by si... dobre, už je to jedno. Tu koju Eli odstreľ a tu muchu vzadu. Koja... A kde má tu? Spredu musíš ísť. Tak, tam. Bež po klu. Ja idem rovno tam, bežím, lebo... Eli, tam máš muchu, zabijú proste. Eli, haló, tu som. Tu som, ja som tu, ja som jednotka. Haló? Tam. Keď ona sa otočila. Áno. A teraz stojí. Vedľa. Krása. Máš tu klu? Je to tam, že? Ty si ešte nezobral tu klu? Bol to obrnený za sňami, tak som mal jeden čak. Jasné, prepač. Eli už je unavená, no jasnačka. Jasné, 50 na 50 a mis. Dobre, pred nami priamo, tam. Čakáme pred sa. Pred nami. Je tá ona. Vrany, nebežte. Nejsem unavená, ja... Ojo, vystrelí. To je hrané kapu. Áno, netreba, podľa my sme to mali robiť cez deň, keď je plná energia, alebo niečo také, vieš. A tak nepôjdeme do roboty a budeme streamovať. Svetlica, hráč je tam, pozor. A je tu veľa dogo, takže opatrne. Lebo keď tie psi pôjdu... Je tam hráč, vzadu hráči, hej, buďte tu pri mne. Podeli sem a ideme takto, z tejto strany, poď.
Len oni sem pôjdu, hej, rátaj s tým. Tam je boss. Mám zastreliť toho psa? No ideálne, všetkých do hlavy, ale musíš trafiť hlavu. Netrafíš hlavu, tak je to GG. Ja mám kušu inak, prečo nestrieľam? Ešte je tam jeden. Kde? Tu, strieľaj. Ja toho psa nevidím. Myslel som to. Proste nesmrteľné psi! Co huntry? Ja viem, kde? Ušiel dovnitř. No tak ho do pingni. Do toho baráku. No tak ho pingni. Sú, no však to sú tí, čo tam zapali tú svetlicu. Jak to, že nezomrel? Netrafil som ho do hlavy. A kušou som trafil... vedľa. Tak dobrú noc, Elisko, ti idem spať. Čauko, Damian, čauko. No. Dobrá. Strieľajú sa tu. Ide sem. Prečo však boss je tam? Prečo by šli sem? No ako, nie sú v dome. Pozor, tu sú dvere a tu sú tiež dvere, hej, tak bacha. Oni sú napravo. Ticho, nedup. Húčiklu, vedia, že sme tu. Čo? Tak to bol iný tým, ale... Dobre, sú tu dva týmy. Títo sem ešte len prišli, títo nemohli byť. Mohli. Si nemohli. Nepočul, aké on. Mali aj levering, ale fanning. Odzadu. To je GG. Otvorím dvere, musíme. Otvor, rýchlo ale. Choď, choď rýchlo. Videl som tam hráča. Ide. Choďte dnu. Niekto tam je, sa mi zdá. Tu na blízko, niekto že je. Tady je ten. Ten hořící. Si si jistá, nepočujem ho. Jo, už ho vidím. Sú tam tu hráči, ho. Na 165 od nás. Jo. Aj na 30. Adefek, ahoj, čauko. Áno, dáme veru, určite. Ja som inak vytešená. Vytešená si z čoho? Hráči, pekne som dostal. Bacha, tam je emulátor. A ide. Niečo hadžu. Haló, ja sa tak vám nemôžu dostať. Tu sú za stenou. Proste zase tri týmy a druhý tým má voľničko. Áno. Dobre, máme tu aspoň takú budovu, v ktorej môžeme byť ako tak schovaní. Budem kryť tieto dvere, oni sa hore nemajú asi ako dostať. Nech príde, aby som doby dostal šipom.
Je, ja hořím. Ale já nevím, ja, Elia, to... že ma kryješ. A sme v ryti. Si len tak vošla do ohňa, hej? Mhm. Si uletela takzvane. Eli, kam si spadla? Ješen, ja neviem. Ja som... Letela. A v tom kostele sú taky? Áno, pod tým kostelom majú bountynu, čiže vedia, kde sme. Eli, začneme ti... trochu skresávať slovník. Žiadne ja neviem, inak giftuješ sup. To sa mi páči, ale aj mimo hry, hej? Áno, ja sa držím mimo hry. Sú 345-ka. Počujem ich bežať. Eli, tu si čupni. Na mňa niekto strieľal? Áno. Pochopiteľne. Musím sa vylečiť. Typek minus. Pekný spike. Znovu minus. Pekne spike, kde boli? V tom okne, na ľavej strane, dolu v rohu. Tu je. Však tá kuša je úplne na hovno. Znovu minus. Úplne mŕtvý. Sú iba dvaja. Zabil som ale 3x3 čanky minus. Sú tu hráči. Ja som sa možno do nej taky trefil, ale... To koľko ich je vnútri? Dvaja sú už iba dnok. A ďalší tým... Nemám žiadnu lekárničku. Kde sa zaháňal? Pozri, choď dole, pozri, či sa mne lekárnička. Tuto? To čo bolo? Jed, jedovatá bomba. Flash. Sú dolu ale. Pôjdu cez tieto... Oh. Pekne, Eli. Tam zabila ja. Áno. Nice! Pozor, ďalší. Zabil mne, tak ale man hit. Posledný, odtiaľ to skotos. Správa ešte viac. Ja veru. Pojde ti tam. Pozor, idú tu. Niečo ti hádže. Ďalší vzím. Oh, to je nič, Spectre. Ale trafil som. To je, nie, to je ďalší tým. To je ten tretí tým, čo som začal. Zase bolo 5 782 000 tímu! Mišo. Ja som spokojená, ja som si jedno zabil. A ja som si jedno zabil, spike 14, ale proste zas 500 tímov na našej pozičke. To je strašné, zas ten jeden, čo je... Počkaj, idem sa prešťukať, jedna. Idem sa prešťukať, šťukaj. Jo, tí prví zabili bossa. A ma sa to úplne sami a ten ďalší je u nás. Mhm, super. Takže počkaj, jeden tým... Počkaj, a toto bol ten tým, čo šli zvonku? Úplne na začiatku, čo sme ich počuli vonku za hradbami? Tých, čo sme zabíjali s Eliškou, sú tí, čo boli dnuka a zabili bossa. A tí, čo nás dvoch zabili,
sú ten ďalší tým, čo bol mimo hrade, keď sme my boli v hradbách, oni zabili bossa. Jasné, a tretí tým si šiel na druhého bossa úplne čilik. To už možno tým na tom ďalšom bossu. Čo ti pere. A máme 6 kilov. 6 kilov. Pohodička. Ja mám jeden iba? Asi iba jeden mám. Ja. Mám 4. 0 kilov, to je kravina. Počkej, tak to sa dopadá. Aha, takže Eli má 1 a ty 4. A ja 0, dobre. Takže toho typka som vlastne nezabil ja. Fajn. Ja mám 1. Čiže videli ste, ako som ho zabil? Vystrelil som a zobral. Oliver, čauko. Ahoj, ahoj, ahoj. Dobre. To mám liter, stále, neviem. To? Počkaj, ale toto si ma ako nasral. Ja som dúfal, že mám 2 kily a mám 0. Ty si reálne zabil toho typka, do ktorého som... To není možné, veď ja som ho zabil kušou. Ten, čo vbehol dovnútra cez bránku. Bol si vôbec pri bránke? Nie. Normálne kráčal cez bránku a ja som do neho strelil kušou a on zomrel. Nikoho v bránke som nezabil. Trikrát som zabil typka Nuka v okne. No. A dvakrát som... A... No počkaj, dohodni sa, hej, ako dohodni sa. Trikrát som zabil typka v okne a raz pri Eli jedného. Tak to bolo 4. Tak to, no. Môj, tak to nebol možno môj kill, to možno mi ho vyžral niekto iný ešte, vonku. A počkaj, mali sme 6 kill celkovo. No? Ja mám 4, Eliška má 1. No a ja mám, nie, 5, 5 kill celkovo, 5. Veď tam bolo 6. Total kills vidím 5. Áno, ale veď na onej písalo 6? Istine. Ja som to videl na tej listine, že bolo 6 a tu vidím 5. No? Čo je to pozeranou? Zabil som hráča, ale mi to neráta. 6 hunter kills, 6. Mission Sumari, Hunter Kiss, ale je žltá tá kartička. Znamená to niečo? Nemám tušenie. Pozera na hra! Zabil som toho hajzla proste v tej bránke a ono hrá, že... Nie, nezapočítam ti to. Srať celý hunt faktele. Ale zarobil som si aspoň. Idem asi brať ja iba free hunter. Ja som si dal kill, ja som spokojená. Ja som si dal kill a tá posraná hra, že nie. Vbehol cez bránku, trafil som ho kušou, ukázalo to hit, zabilo ho to a nemám. Neráta mi to. Nie. Toho, čo som zabil, som strelil do bránky kušou. Bežal na mňa, strelil som ho kušou a padol. A žiaden výstrel nezahral. Sebastian, ahoj, zdravím ťa. Čauko, akorát som nasratý. To máš žltú, ak dostaneš ešte raz žltú, tak je červená. Oliver, myslím, že to sme úplne na zlej pôde teraz. Not today. Presne, že ako vraz povedal. Nie dnes. Ja som inak nasratý. Čo ti hrabe? Je tu nejaký dobrý hunter? Coldwell Rival a Nagant Officer, berem. Toho berem. Mám Fury. Ďakujem krásne, kto mi hodil spike. A nie je nejaká veľká zbraň Silencer? Je? Veľa? Je, ale to sú také na hovno skoupy, že... Nech si to vyskúša, aby vedela. Sú? Majú na konci taký kosoštvorec veľký, takú plechovicu obrovskú a sú veľké tie zbrane. Daj si normálne trojité zbranie, Winfield nie, Silencer to, máš. Nie, ja si nechám takhle. Ale sú nejaké trojité? Sú, vieš čo, nedám si. Nagant Officer je dobrá zbraň? To je jedna z najlepších pištoliek. Takže divaj, ako nedám ani kill. Dlho prebíja, ale... Teda dlho. Proste jak normálny revolver, len strieľa, jak normálna ona. Jak riadná zbraň. Fuj, ten webcam Fury je pekný trip, alebo teda takzvaný pikolagen. Že pikolagen. Ahoj, dobrú nocku. Veru, dobrú nocku, či Brian. Zlatička, musím padiť do Hajana, užívajte stream, dobrú nocku. Ahoj, Veru, dobrú nocku, či Brian. Dobrú. Imagine, coachujem Eli v hunte, final stat spike 4 kill, Eli 1, ľubo 0. Som dobrý coach a nepýtam si za to ani 50 eur. Kto vie, na koho to je odkaz? Ja, ale mal... Tak Eli, ticho. Ja viem. Tak, no spike daj. Nepoviem. Začína to na K? Nie. Tak nie. Dobre. Tu máš Eli, pozrite si. Spike, tá webka, keď ti sekne, to je ako iný trip. Že? Ale mal kušu. Zabil som ho tou poseratou kušou a ono mi to nezarátalo. Čiže isto ste nespravili nikto klip, lebo ste všetci spali isto. Jop, Saša, vy. Áno, dobre.
A prečo za tým myškom sa dávajú tie dve, štyri oči? Teda dvakrát dva oči, teda štyri oči. I'm nasraný S. Skotos. Co som povedal na dávku, ale nenadávam. Ja bych to řekla. Áno, ďakujem. Hovor sa na svojom streame. Na našom streame sú zakázané nadávky. Že Oliver neserva, že ide koučuje veľi a líba viac kilovek. Už druhú hru po sebe. Ten pocit, keď si pomýli, že recept a namiesto kolagénu ti vyjde. Miky, ty si... Miky, ty si král. Ty si král, Miky. Ja sa teším na nový byt. Ja sa teším, ako sa to tam zateplím. Teda dám tam nejaké one, keď nejaký nový byt bude a... Si to zateplíš? Čo si dáš? Nejaké ony? som sa pomýlil. Počkaj. Ako týmto hitujem? Toto je taký ten z prehádzovačky urobený, ten môž. A takto bodnem a aké držím, tak seknem. Ok, nájste, super. Nakúpujem pikolagen. O, vrany. Gratulujem. To je dvojka. Mám som ju nevidel. Som videl, že si ju nevidel. Zaskoma, pozeraj. CN Lumber. Tam sú, tu je zombík, toho zoberiem a tam sú dogo, takže tých zoberte vy. Dobre, tých dogo vľavo som neratal. Eli, máš silencer, hej? Ty si ho zabila teraz niekoho, že? Áno. Využívaj to, využívaj ten silencer. Aj mňa vrátil späť o 2 metre. Aj mňa, kto sa ťa pýtal? Pekne, aj si ho hitol celkom, nehovorím nič. Cekla mi hra. Idem pre klu. Hej, toto je tá budova, čo som tam mal pod kontrolou, že? Áno. Áno, ja som schovaný v budove, mne nič nehrozí. Ty kokos, oni mi sme behli, ja som nečakal, že vojdu. Dobre, a teraz si to pozri z môjho pohľadu. Vy ste boli tam za tým plotom a tu sú dvere. Viem, že si to nevidel, lebo si vzadu, ale... Potrebujem pomôcť, nemám staminu a nemám poriadny nôž. Dobre, netreba, deje. Ale doprčiť z hore som nechcel. Oj, blízko, vystreli. Borčili ste to? Na jenečku. To nebolo moc blízko. Dobre. Tak chod to checknúť prvý. To bolo tak 30 metrov tam. Počul si to, ale že to tu bolo. Áno. Ideme do Karmico alebo do Nicole's Prison, to sú dve... Mucha sa naštvala? No, lebo Eli netrafila. Aha. A neviem, že vy Nicole's bolo. Prison. No, ja viem, lebo to letelo okolo mojej hlavy. Kráľovna je slavná, toľko slavných ľudí v base, že by sa ples v opere mal presunúť do Ilavy. Au, Saša, to bolo odporné. To som videl akurát. To je ďaleko, poď. Kam idú tí ďobli? Neviem. Možno po mne. Eli, inak keď pôjdeš okolo vrán a na zemi bude konár a ty cez ten konár prejdeš, tak to je, keby si bežela. Tento konár? Ta... Spike, nezačne zase. Chodili, ja ho zabijem, peš. Kde ideš? Červená na koja. Eli, nestraň, nie, obiť to, lebo aj to, že vystrelíš, tak je trošku počuť, vieš? Radšej to obísť. Oj, dobre, okej, okay, EZčko vystreli. Vrany. Sus, Ana, hej, od pondelka vybuchli memečka, tomu ver. To je dobre. Chcete počuť novinu, čo iní nemôžu? Nie, vypadne od toho konára. Ale do... Ticho! Stoj! Sú tu z druhej strany. Sú tu zvonku. Idú z tejto strany. My sme už u bossa? Nie. Ale sú tu huntry. To kto prečo po tej plochovici? To je obrnený zlato, obrnený. René sa rozplakal v storkách na IG, Zuzana len dve vety dala. No nevyplašte toho obrneného, lebo tým...
mám... Neslyším zvuky. Dobre, vy ste na zečku, sú dosť ďaleko, takže buď idú preč, alebo nevedia, že sme tu. Berete tu kľúč, či čakáme, či čo? Je ďaleko, ale vidím na ňu. Ježe, ja mám Coldwell Rival, takže to je pohodička. To je cool. Tu na nich bude pekne vidieť. Eli, drž sa pri mne, kde si? Vôbec ťa nevidím. Ja som pod tebou, zlato, vieš? Aha. Mám taký modrý obrys. Ja viem, ale ja vidím jenom jeden, no už ťa vidím. Si nahoře jednička? Áno. No, a sú tu ale huntry, počkáme ich, či čo? Akože neviem, kde sú, kľú som zobral, takže môžeme ísť, ale... Môžeme, tak poďte. Už vieš, kde sú. Ich vidím. A bežia kam? Už ich nevidím, ale videl som ich. Tam vybuchlo to, čo vybuchlo. Poď, Eli, hore, tu máš lepšie okno. Ale proste kraučom. Kraučom sem poď. A tam si pikuj. Ale pozor, aby ťa nevideli, máš biele oblečenie, hej? Tak aby si tu neumrela. Ďakujem Šipek za hečku, cením. Profesionálny prístup. O, to super. Je to o, mám batery, no. Oni boli tam, Eli, vzadu niekde. Tam. Prečo sa divaš? Tam. Tak Spike pingni, Eli bude vedieť lepšie. Vidím, Spike. No, oni sem už nepojdu, už vedia, kde je boss, čiže... A to je true. Dobre, 315, poďte. Teraz začnete, keď sme odišli, hej? Čo? Teraz vystrelili, keď sme odišli. Jop. Monty. Kde si ich mala? To byly moje brány. Eli, to byly tvoje brány? Ano. Budíš? Boss klasický v úplnej ryti, červená koja. To ty? Môj, hej, moja. Minule hrám, že iba dvakrát nás to dalo na samý juh a boss je úplne hore, čiže keby celú mapu sme museli prejsť jak... A to dve hry po sebe, tomu Verdano. Neznášam tak. Neznášam tak. Boli sme všade dole a bossovia boli úplne hore v rohoch. To proste ono vie, kto streamuje a robí mu to zle. Ďalší vrany. A zase by to spravil, som ho klikol. Vpravo diabli sú, hej, pozor. O, oh, zozadu. Aha, ja vôbec neviem odkuť. Zozadu. Ale ja som ho nevidela. No jo, no. Je tam Felix, Black Code a ešte jeden. No, ja mám Coldwell Rival a healujem sa. Felix takže, minus? Takže ti pomôžem, vieš ako asi. Ako vždy. Dogovia. Na druhej strane rieky, dobre, nerieš. Cez reku oni nepôjdou? Ďalší minus? Dobre, Spike, ja ti ich pohode nechám.
Nevidím ani. Díky, fakt. Cením. Teraz som zistil, že máš psi. To sú tí, ktorí šli zozadu, no ja som rád, počkajme ich, ale no tak ako tam, poviete. Tam som zabil dvoch. Ja nič nespravím. Všade je voda. Job, dano úplne. Strel po mne, má luk. Má luk? No niečo tiché. Jo, hitol ma. Prečo hovoríš do respike? Viem mu. Vidím ho. Pink. Tam napravo od domu. Jo, vidím. Tam bol za tým barelom. Ptal som do meja. Jo, mám Felis. Ale... Zabil si ju, či iba to? Nie, iba ju mám. Je tu injekciu. Dala si niekde pri mne injekciu. Dostal si pekne. To je ten... Oh, Mirus! Nie, zober si ho, jasné. To je zase isto tvoj kill. Tu si dával niekto injekciu, ja tam nejdem. Počul som, ty si dával injekciu? Nedával som si nič. Dobre, takže tu niekde zdával... No, jasné, na 200 km počujem injekciu. To je ten typek s kostiami na chrbte. Ale neviem, kde sú ostatní. To som len tak, že aby nebolo dlho ticho. Neviem. Ja som zabil mŕtvu Felis. Aha, takže by sa tam vystriedali? No nič, ja na neho vidím aspoň. Tam je na konci. Jo. Oni zatiaľ odídu. Nádhera. Za 5 minút musíme to vyčistiť, zobrať Eli a odísť. A exit je kúsok. Pozerám aj pod to, ne, ale nevidím tam nič. Ja by som potreboval ísť k ním na tú ich polovicu. Ale tam musím ísť cez vodu, to sa mi úplne nechce. Jak ma one tam dostaneš, tak ti to dokážem zapaliť. Budova je čistá. Sa vyliečím. Blackout mŕtvy. A tu som niekde Felis zabil. Myslíš, že sú všetci? Nie, jedna chyba. No tak Blackout, Felis a... Tu je ty... všetci mŕtvy, všetci. Všetci? Dobre. Ideš pre Eli? Idem po Eli. Máme 4 minúty, kde je exit. No máme čo robiť. Dole, úplne vpravo dole, alebo... Máme čo robiť. Čo to mal za ganu? Eli, bež. Alebo ja budem bežať? Jak to musí byť? Jak bež? Však všetci musíme bežať. Všetci musíme dojsť, ale vieš, team extraction. No a čo chceš zobrať? Kde je tá Felis? No ja by som bežal. Sme... Kde máme najmenej vody? No dolu poďme, určite dolu. Poďte naspäť. Poď naspäť. Eli, poď, bež. Máme 4 minúty, nech sme v haji. Nemôžu sa ani vylečiť. No... Prečo? Nikto nebude už. No, pretože sa bojím, že to nestihnú.
No musíme bežať, vyliečiš sa tam. Doriti máme narušenie hraníc, musíme padať baj. Ahoj Oliver, čauko čauko, pozdravuj. Pozdravuj na hraniciach. Ja chápem, že rengen, že rengen rozmyslenie, ale aj tak však sa dá nastaviť, nech sa dáva nejako rovnomerne. Či ono sú pózy, na každú mapu si vieš pozrieť, kde sú miesta, kde sa dá spavnúť. Kašlite na vrany, bežte. Je tu ten pubán, dajte mi pokoj, ja nechcem umrieť. Šriftík. Tak ja idem, majte sa krásny, príjemný večer všetkým. Šerifti, ďakujem ti krásne za tier 3, to sa musím akože ukloniť, i keď zomriem. Ďakujem krásne. Šerifti, ďakujem ti krásne za tier 3 sub. Ďakujem krásne, 3 mesiace, veľmi, veľmi vážim. Ďakujem ti krásne, šerifti, prajem ti dobrú nocku a ďakujem krásne. To vystrieľate? Jo. Ďakujem šerifti, náde. Krásne ti ďakujem. Úplne v rohu mapy, no. Presne, presne bežať proste dorovna 120 metrov ešte. Koľko máme, 2 minúty? Mhm. Jo. Čo ti dáva? A zase sa iba zabeháme. Také killy máme, pohoda. Ja som sesky poležiala. No, ja som ráda, že ako prišlo mi nerozumné to, toto spraviť. No, ale nakoniec to dopadlo dobre. Nerozhodujú, tak. Ježi, kto tam vzadu beží, a to je dvojka. Bežím za tebou jak ocásek, tak neviem, proč tady tak kroužíš. Ty nemáš bežať za ním, ty sa musíš sa... Tu iný hráč, iný hráči, bež, bež, beželi, bež. To fakt? No, jak to nebol tvoj výstrel, ktorý znel z úplne opačnej strany, tak áno. Tam Eli, tam, tam, tam. No, teraz už iba bež. Keď uvidíte niekto ten voz, tak ho pingnite, prosím vás. Kde je ten posraný voz? Je to koča, bež. Tu sú diabli. Dobre, to nič. Tíhame to, nebo ne? Aspoň jeden, no. Aspoň jeden. Obejdeme si to úplne viacej zľava. Ten pes nejde zabiť. Když už som tady. Už je v pohode. Už je dobre, toto nemusí už dojsť. 7 sekúnd máme, ty vole. Čo krás. Ti pere. My sú iné pretlaky. A na konci traje diabli vo vode, psi. Mm-hmm. A to je vždy, to je vždy. To je vždy... pri onom. Pri exite sú diabli vo vode, vždycky. Ten pes nejde zabiť. Tá nocho to ryti. Proste ja som aj strieľal, ale ja som strieľal si do vody, ja neviem. Šifre, ešte raz ďakujem krásne, 3 mesiace, 3 sa, obrovská vďaka. Obrovská vďaka, to sa neskutočne vážim, neskutočne. Ďakujem, Šrift. A už to skončilo nás, už to skončilo na 100 subs? Nice, máme 100, super. Ale tak aj giftnem ešte 5, čak one. No to bola hrozná hra teda. Strašná hra. A tak pohoda celkom. 4 kill, 3 killy vyhmeň na pohoda. Kde je nejaký oný? Eli už sa videla, ako vyzerá. Zober si ešte nejakú tú silencer, vyskúšaj si ju. Ja zoberiem Sparksku, ja neviem hrať s ničím iným, ja to neviem. Nie, že by som to s iným vedel, ale... Nevieš ani s tým, neviem čo tu chceš. Choď do ryti, dobre? Ticho buď, láskavo. Nevyprávaj mi tu. Neboj sa, ani ja s tým neviem, s ničím neviem. Winfield silencer? Napríklad. Čokoľvek, čo má silencer nemá, nazve. A to nemá skopu, ne? No jak, no nie. To má, to není ak, neexistuje zbraň, ktorá má skopu aj silencer. Taká nie je. Taká nie je v hante. Už Spike sa na to pýtal raz. Musím tuto teda. Ne. Nemám vlastne. Mm-hmm.
Som ready. To by bolo moc OP, tak si si zakoučoval, koučujem, jasné, coaching úplne Eli, Eli mi za to platí, poctivo, vo vode si mala regeneráciu, počkaj, čo? Ten pes nejde zabiť a už to skončilo na 100 subs a neviem, prečo sa tak dlho čakalo. Ja som prestal hrať z Winfield Silence, lebo má strašne série, ako padajú rýchlo, ako jej padajú rýchlo náboje. Ja, no je to slabšia zbraň zase, no ale mám viac nábojov, no. Čiže proste keď vystrieľa rýchlo za sebou, Eli má až dokonca 6 skin, ja odpadnem. To co má horovať, tak to si berú. Nie, to je tvoj. To si bereš na tvoj účet potom. Jo, Winfieldka má svoje výhody, lebo má výhody v tom, že má levering. Eli, vieš čo je levering? Levering je to isté čo funning, ale na veľkú zbraň. To znamená, že Eli, nevystrieliš. Vie, to som vysvetľoval. Eli, čo je funning? Je to funny. Čo to je? Keď máš malú zbraň, ktorá podporuje funning. Tak deláš. Vidíš, že som to vysvetľoval. Kokos, jak pre decko. A levering je to isté, ale na veľké zbrane, ale funguje to len na Winfieldky. Na žiadnu inú zbraň to nefunguje. A je to lacnejšie, stojí to 3, a nie 7. Hej, nás toto skočilo až po šrift, keď dal sub, aha, jasné. Hej, ale keď není ani 100 metrov odo mňa a meria mu na hlavu a spadne mu to na koleno, ma to triggeruje? Jaj, aha, prečo by mu to... Či by to až tak... Assassin? Tuf, noted? Eli, ukážem to? Nie. Kde sme? Assassin. Assassin. Slyším střelbu. Ty náboje padajú strašne rýchlo, lebo tá aha, padajú, aha. Tak o tom neviem. Ja som sa rozprával s oným, s Hexagonom. Ono padá, lebo je to tlmené, preto to padá. Ono, spal som s Hexagonom a vravel, že zbraň, ako náboje nepadajú. V hante. Ja som si tiež všimol, že padajú. Sa mi páči, ak toto vyzabijame, Eli tu príde úplne v krauči. Že zdravím. Máte nejaký kolagen? Zdravím, ja som nejaká tá Eliška. A kde bežíme akože? Prečo nejdeme do Slaughterhouse-u? Poďme do Healing Church Water, to je true. Áno, tam bežím. Lebo je to presne v strede. Už chápem. Palo vravel, že nie, ale tak je to možné, že buď to odtedy zmenili, alebo proste si to iba nevšimol. Ďalej náboj nepadá, že po 50 metrov ani po 100. Ja som dvojka asi. Hej, ja som dvojka. Náboj padá tak po... To bol divný zvuk. Kolegen kupujú pod kódom na K10. 10% zľava na kolagen. Tuf, Saši. To je zle. Ahojte bebegy, ahoj Horvatík. Horvatý, zhráš s nami, čo nás zdravíš? Pozdrav Horvat. Máme ho tu. No, som to vedel. Dobre, aha. Jeden boss a pôjde sem ďalších x hráčov. Tu je vchod. Bocha, vrany sú tu. Nemusíte zase za mnou, ja idem na strechu. Ja nejdem ju zabíjať? Ja neviem, chceš ho zabíjať? To je zase táto veža. Nie. On je v podzemí, že? Jop. Čakáme na niekoho iného.
To zabijte vy? Jo, to ti ukáže to červené, iba keď tam niekto z tvojho týmu zlato. Takže áno, som tu ja. Joj. Nemusíš strieľať. Musím, ja neumiem nože. Teraz strieľaj. Hej? Mi sa to seklo. Ty som dal tú sekeru. Tu som to bral. Chce byť na boje. Nemies na mne. Čo zabil? Nie, nie. Môže idú radšej. Z SVčka. Sem prídu. Vrany, 15-ka. Už sem idú. Už choď von, vylez von. Som vonku. Stále je to biele, ale už boli blízko tie vrany. Jo, počul som. Kde ste? Ty si na veži, ja trojka. Ja som stadla dolu. Trojka, ty tam čo robíš? Tam presne sú huntry. Presne od ťa bežia huntry, Eli. Ja sa bojím. Jak si spadl? No tak tu máš dvere, pod týmito dverami. Na pingu. Nik. 1, 2. Ženská s bielým klobučíkom. Žlté tričko. Už sú v areáli. A Felis. Eli, nebež už, prosím. Kľud, chill. Tie branky si mohla zavrieť, keď ich budú otvárať, tak by vedeli, že počujeme. Ďalší typ, ty, 160-ka. Dobre, Eli, tu buď, poď sem. Tu ťa bude vidno z týchto dverí. Po tak, aby ťa nebolo vidno zo žiadnej dverí. Napríklad sem si čupni. A môžeš kryť, keď niekto pôjde hen tými dverami. Hen ktorými? Tými vľavo. Hen tými, keď niekto nimi vidia. Alebo ty mi kryj tieto, a ja ti budem kryť hen tie. Kde ideš, prosím ťa? Tak kryť. Tieto dvere mi musíš kryť, to znamená, musíš sa na ne dívať. A pozor, aby ťa nevideli z týchto dverí. Oni nevedeli, že sme tu, hej? Vedia. Myslím na to. Nevedia, že sme nevedia, tu. Nevedia, kde ste, ale však veď majú Ečka a majú to červené. Ja aj vedia, že tu niekto je, ale nevedia, že sme tu. Áno, tak hej. Nie si otočená chrbtom k tej bránke, že nie? Prvý minus. Dobre. Tak si říkal, že ti to mám kryt. Neviem ti povedať zlato, čo máš robiť. Tu, poď si dobrá peniaze. Kde? Pingol som ti ich zlato. Ten ja ping tam ešte stále je. Tak hľadaj zatiaľ ping. Už ho mám. Nebehaj po tom skle! Potom nás prezradíš. Pardon. Pohode. Čo je Spike? Info. Ja mňa v budova. Mám i taky do budovy. Som mŕtvý. Je strašne low nuka v budove. Keď sa pozrieš z toho okna, mohol by si ho vidieť možno. Tam má rovno takto presne, keď sa pozrieš, tam bol za tou skriňou. Nevidím to přes ten... Videl som. Išiel doprava. Sú všetci traje už zdvihli isto. Alebo tam nevedia, že si tam. Zdá, že tady biehaj venku. Zlato, keď počuješ drevo,
Počuješ drevo, či po čom behajú? Behajú dnuka, počuje ich, no. Ďalší tým. Fajte dva týmy? Jo, ďalšie dva týmy sú tu. Ty si pekne odhalený od chrbta, ale nehovorím nič. Čo tam nikto není. Ďalší minus. A teraz zatiaľ vyšla strela. Eli, pod túto do tohto rohu. Pozor na tieto dvere. Pod tohto do tohto rohu, rýchlo, rýchlo. A čup tam, áno. A otoč sa chrbtom k tomu. Sa vystrelajú. Tak. Nie, nie do priestoru, nie do priestoru. Sklop spraň. Tak, tak, tak. Nie, nie, ostaň chrbtom pri tej stene. Tak, aby ťa nebolo vidno z hora. Nie. Tu hlavne daj k stene. Tak. Tak, tak, dobre. Čo to je za gana? Aha, že, aha, jasné. Na silencer je dobre používať special ammo. Pohodili kľud, Spike proste leží, ja ho pôjdem zdvihnúť, keď sa to podarí. Čakáme. Ja ti môžem hovoriť, kde sú, budem ti pingať, lebo ich vidím z hora. Lezie ku mne po rebriku. Ďakujem krás, Leňochod 009, ďakujem ti krás za follow. Chodí venku asi. Tu je Eli, dolu. Nepinguj, nechod tam. Trči ti, počkaj, trčala ti zbraň cez... Nerob to. Nedívaj sa skrz stenu. Keby si šla niekde hen... No nie, potom ťa bol... Nie, nie, nechod tam. Bolo by to vidno z hora. Tak ty sa inak zabíjajú. Čo ti pere? Keď pôjdu dole k bossovi, ak pôjdu, tak skočím zachrániť Spike'a. No tak. Fajn. Je, čo ma poučuješ, ja viem, ako to mám hrať, to je pravda. Ideme chrapať, máte sa láske, budeme sa na budúce učiť zvyšok streamu, že viete, Danko, ahoj, čauko, čauko, dobrú noc, keď prajem. Ahoj, ahoj, Dano. Preventívne. Čo? Niektoré dvere otvorili, neviem ktoré. Ako zaujímavá hra, idem sa aj trošku pospať, kým príjem domov. Dobrú noc, kurva, domuzi, ahoj, čauko, zdravím ťa. Eli, neviem popravde, čo mám robiť. Sú tu všetci. Keď neviem, čo mám dělat. Thank you.
Ja neviem, kto po kom strieľa. Ja neviem. Eli, poď tak, prosím, aby si videla na tieto dvere. Keď z nich niekto vidia, aby si ho mohla zabiť. Vidíš na ne? Mhm, to je mala uprostred tej dveří. No, oni sú všetci vnútri. Je malá šanca, že ti niekto príde od chrbta. Oni sú tu vo vnútri. Bože, ja mám takové nervy. Pohodičke. Prečo? Sa bojím. To v najhoršom zomrieme. Tak sa neboj. Sú pri spárkovi a lutujú ho, no nemáme čo robiť. No aj tak som nič nemal. Zabil som ho ale. Eli, teraz je šanca, bež, zavri tie dvere a dvíhaj ma. Že? No bež, zavri tie dvere a dvihni ma, rýchlo. Nestihne. Môže to spraviť, ale nesmie to. Vnútri, vnútri, vnútri. Radí. To sa nedalo, zlato. Nemal si ho tam posielať, to bola sama vražda, veď tam boli traja. Keby zavrela dvere, jeden otvorí a Eli je mŕtva už. Keby ťa dvíhala. Ja som neviem, že sú tam traja, ja som myslel, že tam je jeden a toho jedného som zabil. Ten istý, čo zabil vás dvoch, zabil aj mňa. Proste lietal po mape a dával mi hlavy. Pekne, no, dáme poslednú a ideme. To sú stresy, čo zlato? Toto nemám rád, takéto kemperské one a čakáš pol dňa. To mám radšej, že zomrime a poďme ďalšiu, vieš? Presne v takomto stále, prvý som to prestal hrať s Palom. A s Jurom. Bakom. Keď mi hovorili, čo mám robiť. Dobre. Na budúce Elišku nechaj robiť, čo chce. Dobre, okej, okay, ona prepáč. Sa poučí z chyby. Tak ja utečím. Možno. Prepáč, áno, aj keby ujdeš, aj keby si ušla, no a... Dobre, prežila si, nepočula si, zomreli ste, tak však, čiže to bola chyba, čo si urobila. Lenže si ju nerobila, ty urobil ho, lebo ťa tam poslal. Moja chyba, ale zabil som ho. Ja som dúfal, že tam je sám, a oni kým si tu dole, ona zavrie dvere, dobre, no moja chyba. Dobre, dobre, prepáč, Eli, prepáč, ospravedlňujem sa. Veď som tam mňa rýchlo za sebou. Máme ešte jednu a... Hej, poslednú, rozlučkovú. Stále mám 4. Aha, Horvat má 3. Hahaha. Si pepega, Spike. Najlepšia, keby si chcela Elijah že sniperu, tak Sparks LLR sniper, keby si chcela. Nie, to je fakt, nedávaj. To je normálne cez pol mapy. Môžeš normálne tam, kde zasa spawneš, tam zostaň. A budeš vidieť na druhú stranu mapy. Vrátiť Eli 50 eur? Neviem za co, ale beru. Eli, koľko to je? Ja aj coaching, vole. coaching, jasné, že viem. Haha, už som pochopil. No. Vy ste špiny. Fakt ľudia, ste strašne špiny. Som ready. Mám Sparksku a Colwell Conversion. Mám všetko? Mám všetko, si to mám vymenené, ale to je jedno. Dobre. Dobre, ja som fuzatý, Eli je s klobučíkom a Spike je nezabudka. Ja že vrátiť... som úplne spúcená, mne... Ako sa máme domov, ďakujem krásne za opýtanie. Vieš čo, učíme Eli, alebo teda Eli s nami hráva Hunt a je to pre ňu nová skúsenosť a strašne si to užívame, ako to na ňu pôsobí a vyžívame sa v utrpení, ktoré zažíva a v tom, že proste zažíva úplne new feelings a tak ďalej. Budu sa musieť teď trať prebarviť z toho, jak som už divila teďka. A ja ako som osprostil pri tej tvojej jednej vete, čo si mi napísala. Počkaj, čo ti napísala?
ja ti to potom odfotím alebo niečo, lebo to som mnou neosprostil ešte viac, ak povieš pre kvečku alebo niečo. Ale tak ako ono... Ľudia, ale veľká vďaka za 100 subs. Veľká vďaka. Veľmi si to vážim. Mám to, počkaj, si odvetím rovno teraz. Eli, čo si proste zase napísala? OK, nová mapa, jeden boss, Bačer, sme dolu, na juhu. Poďme do Rives Quarry. Poďme bližšie. Je to teplo. Dobrá hra, čo? Aj mne z toho kvečka. Normálne som to znovu prečítal a znovu mi je zle. Prosím te, to nebolo tak strašný. Bolo to ešte horšie. Bučer. Nie. Dobre, máme hemlu, nepomrite. Áno, áno, Saška, zmenil som. Áno, áno, prepol som. Oni, bodíky. Toolbox. Vystrelí, Enko. Ďakujem. Ty ich nepotrebuješ, že ty máš 100 rank, čiže... Ha. Tebe to nejak nepomôže. Eli, ja nemám nôž. Ja nemám nôž, no mne je zle. Ja som ten nôž, aha, dobre, ja som omylom. Dobre, ja nemám nôž, ja nič nemôžem robiť. No. Poď skočiť, poď tu. A ne... Počkaj chvíľu, nech sa mi doplní stamina. Nesekaj takto. Podrž, nech to natiahneš a potom sekni. Skúsi to. Tak. Tak, a tak dáš zombika a na ranu, áno. Naraz. Nie na 6. Skús to, a do tela, momiak, do tela. Dobre, do tela. To bola hlava. Horím. Eli, do tela. Drb Eli, do, to, do, sú do tí, to sú tí, ktorých nesmieš trafiť do hlavy, lebo majú tú prilbu. Vieš, to je to, čo som ti hovoril. Áno. Potom vylieč sa, ak chceš. Nepotrebuješ vyliečiť sa? Ja? Potrebujem. Nie, tu máš lekarničku, nepichaj si to. Aha. Inekciu, inekciu si pichaj v najväčšej nutnosti. Najprv mi je lekárnička, až potom inekciu. Your health is already full, mi píše. Tak nechcela si mi to zdielko pred 2 hodinami? Nie, nechcela som dať zdielko. Potom. Výborná. Fak? Nebavili sme sa o zdielku? Ja som to vravel, nie. Že by ti mala zapnúť zdielku. Alebo nevravel? Emulátor, nasratý? Není nasratý, či? Mám zabiť toho konie? Nie, nie, nie. Daj mu hlavičku, hej, zabíha si, nie? Není nasratý, není nasratý. A nemusíš ho zabíjať toho konia? A môžeš. Kôň, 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 kôň. 290. To sa jak volá? Shipyard. Hore tu branu, Eli. Emulátor. Niečo ako neprehodilo, či? Aha, to bola Eliškina, dobré. Eliškina, Eliškina. Koň, koň, koň. Eli, fukni mu. Už neskoro, už. To musí skôr ako za RG. Je vybratá? Ešte tu není. Vzadu je. Není vybratá? Vrani na lodi, bacha. Kam nás cesta zavedie? Fort Bolden. Fort Bolden. Ak tam náhodou prídeme a bude tam boss. Prepni scénu, aký Bačer, to je prečo? Prečo?
Puzma. Tu sme zamagali minulé skotos. Áno. Tu si sa minulé fightil. Jop, tu som zamagal. To by odokladný bunky tiež. Pod týmto stromom som zomrel. Pekne to ničíte. Však si naša princezna, chápeš? Ja si čakám na huntery, vieš? Jaj. Ideme do tej pevnosti? Alebo kam? To vypadá jak na tom. No musíme ísť do pevnosti. Osvietím? To neviem čo je. Vrádny pozor. Prečo? Reaguje. Kde je to? Pingnite mi tú kľú, prosím. Jak cez stenu asi? Úplne ďaleko je. Tam je mucha Eli, keby si mohla. Posnažím sa. Myslela som. Mhm. Dole. Dobre, kde je boss? OK, jasné, Seven Sisters. Jasné, úplne som to čakal. Tam je trade. Nevšimol som, čo to je. Gatorlex. Gatorlex, jop. Osvienčím, presne tak, presne tak. Vystrelený NV. Dobre, Maverin. Som rovno k ním skočil. A sa ísť nejak dole, abych nemusela skákať? Jo, tá je to. Áno, neslabšia medzi zahníka, iba choď, haha. Potrebujem pomoc. Dve pomoci. Čo tu máš? Muchu. Imulátor. A za ním kamarát. Jej, ono poletí na mne. Zabite tú muchu! Tá mucha je ďaleko. Tam je mucha. Dole je. Moja mŕtva. Tam je ďalší emulátor. Toho necháme tak. To je dostavník. Už sa fajtia sa s oným. Už sa fajtia s bossom? Mhm. Počul som lampáš. Neviem prečo, ale počul som lampáš. To možno sú sprostí a zapalili mačera. Ja nemám nožík normálne, to čo som spravil proste. Jo. To ani náhodou. To je kúsok tam. Ja potrebujem dostavenie, ja sa potrebujem healnúť. Veď chod do dostavníku. Je to červené. To sa nestal ešte ani mne. Ja som mal nôž a ja som si vyberal lekárničku. A mne namiesto noža dalo lekárničku. Tak pingneš mi, kde to je, prosím ťa. Nemám ti čo pingnúť ešte. Nejdeme do budovy, tam sú ľudia. Poď túto dnuka ku mne. Nešprintuj. 75 ďalší, dva týmy sa tam stretli. Si si ale kľúčiť nezobral nožík, to sa mi v živote nestalo, no. To je váš kôň? Koníky tu.
pekne sa ukazuje želi, nehovorím nič. Sa chtela podívať, kde to je. To stojí život. Sa pozriem tiež, nikoho nevidím. To stojí život viac ako jedenkrát. Než... Ďakujem. Behala po skle, že? Aha. Nie po skle, po plechovkách. Po plechovkách. Nie po plechovkách, ani po skle, na... to je po všetkom behala. Vidím na cestu. Ticho. Vidím na cestu, ale vidím ani hovno. Ja tu dolu. A tam ne to. Eli, pozri sa hore. Pozor, plechovky. Vidím. To je za to budovo, za to ešte. Za toto budovo. Vrany, vidíte ich? Nie. Tu sú nado mnou práve. Nado mnou letia vrany. Vyleteli o ten tel. Čo mám ako podchladači, čo keď vyleteli na tebou? Nebuď drzý. Ahoj. Ja jdu k vám hore, ja sa bojím. Ja som dolu. Zostaň. Tak ja idem dolu. Oh. Nie. No proste zo 75-ky prídu oni. Prídu hantry. Áno. Proč? Nech sa vetra. Že nech sa vetra. A kde je? Čo kde je? No ty si hore, aha. Eli, prosím ťa, prestan stresovať. Si v jednej budove s jedným človekom. Jak sa môžeš 4-krát stratiť? Po 100 hodinách v tej hre už skúšaš, ako vidím na brúci, nezober zbrane. Bola by to pekná výzva. Mali by ste dať hru len s pištoľami? By sme dať hru. Mali by sme dať... Mali by sme dať hru len s pištoľami. No neviem, bude to zaujímavé. Čak dám officer pár a idem. A nebijú sa s bossom nič. Ani z toho Nčka nejdu ešte ani nič. To kto otvoril toto? Ahoj, ahoj, ja. Ahoj, ahoj, Scotty. Ožerem sa do nemoty. Dobrý rým, ne? Povedz. Čo povedz ty, ne? Čipek, nechaj tak. Už mu nepíš. Pohoda, mal som prečoval, keď si to prečítal po svojom. A oni dupou teda v tom baráku pred náma, jo? To dupe boss, oni sú niekdy iba variali. Keď dáš Ečko, keď držíš Ečko, tak to svieti na červenom ľavo hore. To kto strieľa? Hrať... A pokom? No, my nie. A pokom fakt teda neviem. Prepáč, že to neviem. Ty hráš solo, či jak to mám chápať? Nechci sa mi čakať v tej budove. Ani mne, ale... Fakt nemám chuť sa pustiť medzi troch týmov do sandviču zase. Eli vrala, že by do sandviču šla rada. Zoberte si Horváta. Ja nehrám solo, ja hrám Horvátov štýl. Ale Horvát je v budove. Výnimočne. To nevidne. Dá sa mi to hento okno na tej budove otvorené. Je zavreté. Niekde dole beží. Jop. Sú, pod nami sú. Mŕtvy?
Jasné, keď tam stojím, nič sa nedeje. Keď odídem, tak to proste prídu. Eli. Áno? Kromi sekundami som zišiel dolu a zrazu som prišiel týpek. Tu som ho zabil. Už to idú. 30-ka. Imulátor naskatý? Jop, toho som si všimol už. Ešte malo, nevidím. Nasral sa pred chvíľkou, odtedy som nič nevidel. Ja som sa letel lekla. Neviem, ja to s tebou baví. Mŕtve ďalší. Choď do riti, ale ako vážne, choď. Chodíš do hry? Tam som ho zabil. To, na toho tam milujú, tak nasvedný. Tak to červené. Tak ti treba, nevyžereš všetkých troch. Biele, všetci. Sprint, a takto, tak. Eli, keď lutuješ toca. Vždycky sa toč, keď lutuješ. Pohodička. Chudák, on kade prešiel? A on takto neviem. A díval sa celý čas sem na toto okno. Coldwell Conversion mám a Springfield, nechcem. No ale ešte ten tým zprava. Musí prísť, tak to rovno. Je to biela, no to sú tí, čo ich vypli. Poďte sem, tu sú lekárničky. Nemám staminu. Máš že by... Bountiny. Máš te? Teda body. Sa do nej netrefím. Vy ste fakt legendy. Obidvaja. Proste ona načaržovala sa, dala čaj, kávu, obed, vyspala sa a potom vytla. Ideme na ňo? Poďme no. Ty je hráč, toho si zabil ty z okna? Jo. Nechajte mi tam tú zbraň, ja si idem po brachovnicu, tu miniem na bossa a zoberiem si lebelku. To je dobrý nápad, ja si idem zobrať Springfieldku. Čo to je toto? Je to tá tvoja, tak tu ti brať nebudem. Tento tu má Lord Sprayer, neviem čo to je, vypadá to jak aprikat, ale... Ja, to mi je jedno, ja si idem zobrať... Aprikat, je to aprikat. Aprikat? To je najsilnejšia zbraň, je to aprikat, no? Jak to vieš tak rýchlo? Keď som to položil na zem, bez skinu. Ja som čítal za skinom. Moja chyba. Stále to biele. Eli ho vyzývala, no tanec, len vy to nechápete. Veď on nemá ubraté. Kde je ten chudák? On je hore? Jašen. Jo, tu je. Ja sa bojím. Môžu počkať venku? Nemôžeš, ale... Má na hlave stykinu, bežte, bežte. Bežte od neho preč. Von. No, nádhera. Vidíš, koľko mu zostalo Eli? Tak to zabité. Minus. Biele. Chat, toto ste nevideli. Chat, toto ste nevideli. To tu aj ide umiestni niekde? Venišujte. Jak sa to dela? Tak. Tak to. Sem sa dá vyskočiť? Dá sa sem vyskočiť, dobre. Tak počkaj. Spike si vonku? Dobre, ja som spadol, mne je zle. Môžem ísť von, môžem ísť do tej budovy, kde sme boli. Ďakujem za info, že tu niekto natiahol koncertínu, ďakujem krásne. Ja som to nebol.
Elity si naťahá koncertinu? Ale to boli oni? Áno, mám okay. Tvoj Mickey, no. Ja sa... Že, oni tu naťahali koncertinu? Áno, mám tvoj mikinu. Počkaj, nejako sme sa nepochopili. Ja som rozumela, že ona má moju mikinu. Nie. Že, či tu naťahali koncertinu, ale... Ja som nemiela sluchátka, pretože som nemala mikinu. Že... Tak toto nepochopím ani ja. Ja som práve zomrel. Eli, ty si sa naťahala koncertinu? Áno, mám tvoj mikinu. Som na to pyšný. Ja som pyšný na to, že máš môj mikinu. Eli a niečo. Eli, poď, dám ti odmenu. Počkaj mne, poď, dostaneš odmenu. Ďalšiu mikinu. Ďalšiu mikinu. Ste ma rozplakali, nehovorím nič. No, aj mňa mám slzy v očiach proste. Tak toto si uletal. Nestoj pri tom, lebo dostaneš zvenku. Bala som to. Tupa dolu radšej. Toto je lampa, poď sem Eli, prosím ťa, ešte dneska, ďakujem. Toto je lampa, udri do nej. Zbraňou. Tu je kasa. Tam sú penieži. To nejde vybrať. Úplne som to predpokladal, že všetkým to bude len tebe, nie? Sme si zvykli. Eli, prečo zvoníš? Ja ne. Nechto, aby si sa nedelal ten na moje srandu. Oh! Díky, skoro som vybouchla. No, v mojej mikine ešte aj, nie? Som si sundala. Tak to potom nič, no. To je potom ohovne úplne. Je to červené. Fakt? Ty si debil, jak to môže byť Haló? Nevadí. Mne sa buguje hra. Hej? Čo sa ti robí? Bliká mi to tu celý, už ne, dobrý. Hej? Kde si stála? Kde som stála? Bliká mi to celé. Bliká mi to celé, hej? Ja vás nesnáším, ja už chci spáť. Eli, strál do toho zasudu, prosím. Nestoj pri ňom, ale. Eli, aha, čo som našiel? Eli, aha, tak sa, dívaj, čo som našiel, pozri. Čo to je? Nestoj, nechod toto! Ja hovorím, pozor, to je oheň, ktorý ti nehyb sa, zastav! Stoj, prosím ťa! Čo? No, ja nemám slovo na to, čo som tu teraz videl. Eli, bereš bounty, no? Dobre, asi hej. Díky za odpoveď, fakt milujem takéto konverzácie. Tak to mám ja z konverzácie, kde tak... si píšu sama za sebou. Jdeme, čo tady lítame, jak to? Počkaj, keď to všetko sdielnem, ako si písal. Nie. Dík za to, že ste to klipli, fakt. Díky. Voda. Vy ste odešli pryč? No a? Áno. Ale ja som tady. Pozreli ste okolie? Nie. Nie. Eli maske, Eli pozri. Ako? Nič. Clear. Clear. Ďakujem, Eli. Kôň? No. To kde bolo? Môžete na mne počkať, ja som tady sama. A čo tam robíš sama? Bo to ste mi utekli. A teraz, tady sa nedá ísť, tam je osnatý drát. Áno, tam je osnatý drát, ja neviem, ja som sa tu stratila, tak to hoří. Cez to okno choď, však ty si to zapal. Už biežím. Čo? Už biežím, ja som sa stratila, ja neviem, čo hodila, hoří. Co stříliš, ja som chcela vystrieť. Koňa strílam. Eli, viem, že si dala Ibalgin, ale... Ako je kľud. Ja som kvôli vám vypátala jednu sekundu. Hoži. Čo si? Ja zomieram, ja to nedávam toto. Ona sa mi stresuje, omylom pozdre Darkside. Eli, teraz keď máš mountainu a doleváš takéto čísielko, nesmieš len tak randomne klikať Darkside, áno? Ale ty si sa ptal, Spike sa ptal a ano. Ja som sa podívala a ty si sa taky podíval, no tak ty seš fakt...
Počkaj. Vlastne za to môžem ja, že pozri sa, tak som sa pozrel. Poviem, že clear. Eli sa pozrie len tak znova. Lebo však môžeme plýtvať sekundami. Máme ich až 10. Tak to byťme. A obzrela si sa aspoň, či si to iba klikla a vypla. Ja som to jenom klikla. No, som si to úplne myslel. Ja sa plaču. Eli. Tak, krásna hra. Spike má zase najviac killov z nás všetkých, ale tak na to sme si zvykli. Mám iba dva. No, ja mám jeden. Príhom pekná komédia na večer a ten Spike... Ja som si proste... Len halo, kde to som? Ja som proste na mne doplaču. Eli, ty si dala sa... To je koncertina. Hej, to je tvoja bikina. Tak, tík. To je proste človek sa nedočká odpovedať, na čo sa pýta. Ja som ja sundaný sluchátka, ja som tam nepýtnela. Ja som jenom slyšala niečo, Eli, ty máš niečo. Proste budeme predávať limitované koncertiny. Na zimu. Kto by si chcel na seba obliezť ostatný drát? Tak máš dobrú koncertinu, by the way. Uletík, nehovorím, že nie. Nie, doplaču. Nie, mám jeden kill, dobré, aspoň jeden. Aspoň ja tento mi hra... Nie, aspoň tento mi hra zarátala. 22! Tu prčís! Koľko je? Už je neskoro, už nič, už nejdeme ďalšiu, škoda. Čas uletel. Škoda. Dobre, bola zábava. Akože, nasmial som sa aj. Koncertina jacket by si mal vedieť. Nie, dám nejakú mikinu, že proste mikina a celá vlastne bude akože obmotaný ostnatý drát, vieš, a že máš dobrú koncertinu. To je topka, fakt. Pekne, Eli, akože nádhera. A to už nejdem. No, zľubo neviem. Ty ešte chceš ešte jednu? Nie. Ja no také nie, tak jak povedala, že takže už nejdeme, akože, ale chlapci, akože ešte jednu takú ako oddychovú by sme mohli dať, viete, chlapci, no, veď to, ešte jednu rýchlu by sme mohli dať. Dobre, dáme jednu rýchlu, zastrelíme sa na spawne rovno. Dobre, tak poďme to, čo sme práve vyhrali, poďme to prehrať. Berem si radšej free postavu, lebo... Berem si free postavu, tomu veri, ja už som unavený, ja to tiež nemiem dávať. Handcannon. Zoberiem si Romero z Kotusovej, že to je dobrá zbraň, že vraj. Je, aj danové. Mikina s nápisom koncertina bomb. Tomu ver, môže byť. Predám za 49,99. Fú, kobro, takú drahú mikinu si nekúpi. Ani Dušanovi nechcú takú drahú mikinu kupovať, tak to už nie je mňa, čo som mňa nikto. Nebo ja som na meno celkem. My ideme tu ďalšiu kvôli tomu, že ju chceš ty. Tak ja dávam na dredy. Nevidím ti, jak sa tváříš. Oh, tak toto berem, tohto huntera, tak to berem. Ale v prvom rade bereme nožík. Nie tento, ja chcem nož so skinom. Tak. Flare pištol je čo, prosím ťa? Čo je flare pištol, prosím ťa? Flare. To je svetlica? Svetlica, no. Mhm, čo je flare pištol, flera. Dobre, dík, akože takýto preklad som si fakt, akože si mohol aj pre seba. Takúto kravinu sa pýtať, bože. Ty si kravina. Vidíš nožík, no, šípek. Ešte si mi povedal. Eli, ja som v tej brade, ten v tom modrom neviem, kto je, a ten tretí je asi, to si asi ty. Eli, použila si nejaké trajty? Presne som čakal ten výraz tvári. Trejty? Á, to sa dáva, keď prežijem. Nie, nedala. Nedala. To som nečakal. No ten nožík, presne tak. Nápisom koncertina bomb? Alebo fakt taká proste fialová mikina? A celú kolom dokola bude proste mať ostnatý drát. Nie, po ramenách iba. Po ramenách? Prečo po ramenách? Lebo budeš vtedy široký, keď spravíš té pozu, vieš? Haha. Bude všade tá koncertina, zablokuješ vchod, haha. Dement. Proste ja mám dementného syna.
To nie je nejaký devrt. Čet, ale vážne si cením, že vás tu ešte 10, teda neviem, či vás tu... No, dobre, za nami. Dobre, noc a asasín, môžeme odísť. A otočte sa. Odchádzame. Tak to bola rýchla hra. GG. Jeden boss ešte aj asasín, no nič no. Tak idem hrať úplne oddychovo. To je dostavník, idem tam. Je sa to seká. Odsekni to, haha. Eli, tam máš muchu. Eli, ja... to dík. Pokos, jak som sa trefila dobře. Tam je další? Nie, tam je clue. No. O, dobre, vybuchy EZčko. Čo je na EZčku? Celá mapa, dobre. Skoro, no. Je to tu hore. Je zase Chang minus, že som spadol z... Eli, prosím. Neviem, kde má tú hlavu. Na hlave, haha. Moje vrany. Je imla to, zabijem ho hore. Vôbec nic nevidím. Na krku. Aspoň sa neuletám iba ja šípek. Zabij to. A čo tak pomôže? Ja to neviem. Ako snažil som sa, prepáčte, že akože neviem zabijem emulátora rýchlejšie. Dobre, Whipping Stone Mile. 150. Ty čo sa tu pri mne krčíš? Ja som čekala, co budeš delať. Co si to... Čakal som, že spadneš dolu. Už som si zvykol na Huntera, nie Gunslingera. Je to v pohode. Jop. Vadí mi to healovanie a tak, ale... Zvykneš si, ale omylom ešte niekedy udriem, len tak do prázdna. A ja som si do šipka udrel, no. Viem, videl som. Svieti to? To svieti ano. Ono? Či to je nejaká svetlica? Svieti to celý areál. Aha, jasné, je tu zapnutý generátor. Rezident začal znovu Minecraft, takže sa to nebude hrať do Vianoc nič iné. Kde je dvojka? Eli, ty si trojka, ja som jednotka. Tipci mi hovorili včete, že ak to nedá... Ak to nedá do narodenín, tak gifne s to sabou. On? No hej. To sa mi ľúbi. Ale to hovoril chat, nie on. Ale že on to čítal a že... A bol ticho. Čiže asi nie, ale... Ale s to sabou len tak si gifnúť je halus, no. Idem do veže. Dobre, idem za tebou. Ja keď si na monitore to nastavím, tak to vidím lepšie, no. Je za tebou zombík z Pagore. Tak nejde. Je to Sparks Sniper. Nie, ďakujem. A je to Windfield Cantenail. No, nie. To neviem ani čo je za zbraň. Poďte na 165. Ale donútra k nemu nepôjdem. Dobre, výbuch na SVčku, ale tam nič není. Dobre. Nie. Voda je clear, poďte za mnou. Akože ten Sparks, ja neviem. Si mne trefím zás nič, keď aj to má. Ja aj s oným? No, a čo si mal ty za zbraň? Ja som mal Romero. Romero? Aha, takže si ho hneď zahodil, tie mi to jasné. Komu sa zbúrili? Mne. Dobre, Eli, čakáme ho. Vidíš, kde je clue? Tam v tej budove. Tam je emulátor, vidíš ho? Zabij toho jedného zombíka z nich, prosím ťa. Alebo aj môžeš oboch. No a ešte druhého. Nie. Tak. Som prdol. Vľavo muchy. Počul som koňa, erdžať? Ja nie.
Už počujem psi. Sú variali. Dobre, tu sme minule schápali. Za areálom sú psi, štekali a vľavo. Veď som to vyklačoval. Ja je to trú inak. Však to som mal to nitro. Kluje pred nami, takže. Náš to 65-ko. Ona je dole. Vedela, nehúka ešte. Ježen, tady je ten. Necho tam, Eli, necho tam. Dootvoril dvrane. Ja som zavrel. Pozor na ho. Kľudné psi. Si si istý, že si to počul? Tak mu nehučí. Jop, tam štekali psi vzadu. Áno, som si istý, že som počul štekať psi, nevymyšľam si. Tak choď po ňu dolu. Eli, neodhaľuj sa. Nie. A, 300. Ako sme prišli. Jo. Niekto vyplašil brany. No, a, hunter! Za mnou! Strieľaj. Horím. Jsem mrtvá, nestihla jsem ani vy to. Nějaká nezáputka. Nehorvat, já si beru free hand. Beží jak tebe Spike. Jeden šel donutra. Minus. A je můj minus? Dobré, třetí nevěděj, ale je stále to učí. Vidím ho! Tam je! Rašňo! Dvíha ho! Zozadu vrany. Horvat pro mě by to bylo zbytečný. Běhají po těch trámoch. Jsou dva jajba? Jo, no byl jeden, ale už se zvihli, takže budou dva. Jde po mně. To som ja hodil. Som pri tebe dolu. Ja tu mám obrneného, nie. Sú dva týmy, ja som to vravel. Nič, som hral som. Sparks, hlava. 16 metrov bol tisne. Neviem, čo som ale nezabil, ale... Si si istý, že dva týmy? Jo. A co ešte si zdvihnú? No jasné. Nie, tu je koja, ja to vzdávam toto. Počujem odtiaľ to stepy. To budú diabli asi iba. Zabila ma taká ženská v bielom. Prečo si mi nemohol inak pomôcť? Keď bol posledný a my sme boli dvaja. Nemohol som? By som neprišiel k tebe ani keby oni. A oni boli dvaja pekne dlhú dobu. A ja som bol na opačnej strane. Ty si zabil jedného a druhého, však bol posledný. Iba jedné, no...
Ty zabil, ja som bol minus, ty druhého, bolo, no a bol jeden, my sme boli dvaja, že prečo sme nepošli? No po mne šli muchy a utekal som pred nimi, lebo som mal HP, krvácal som. Super. Fajno, bo tým si zase užije úplne bossa, my bežíme z opačného rohu zase. Vidíš? Idú po sebe. Nemusel som šprintovať ani nič. Ty by to už nete počuli, ja tak. Jeden minus. No, ja som vravel, že je tam ďalší tým. Čiže ja som počul psi a henty prišli zozadu, to nemohli byť oni. No nič, zahrám to na najdebilnejšiu taktiku, proste odídem. Tu a počkám. Tu si doprava, pod Tony. Pod mosti choď. Tu sa dá ísť? No mne je zle. Tak to ma poser. Ak ho pušli, tak Spike nemal šancu? No ak mal muchy a krvácanie, no tak nemal, to je true, no. Ja som utekal, prežil som a už potom, už boli dvaja už. By som si nepomohol ničím. Nič, proste počkám. Počkám, oni odídu, pôjdem vás zdvihnúť. No. My sme šli z jednej strany, z opačnej strany budovy prišiel tým, lebo som počul psa. Tí niekde sa zdržali, alebo začali ísť potichu. Lebo my sme tam niečo začali robiť. A vtedy spoza nás prišiel druhý tým, kde ja som zabil jedného. Eli zastrelili, ty si zabil druhého, takže ostal jeden na troch. No a kým henty traja títo PPG prišli, henty traja sa zdvihli a vlastne sú zasnova traja na troch. A zabili ťa. A umierajú bez výbuchu, takže neviem, na čo skapal, asi na oheň. Alebo skôr na tlmič. To už nebudeš počuť na takúto diaľku. No dúfam, ja dúfam, že hlavne Clue nebude húčať na takúto diaľku. Nie, nehúči ona, to je nejaká úzka vzň. To je tak do 20 metrov možno, aj 30 možno. Ty si dosť ďaleko odtiaľ. Počkám, kým ja všetci odi... Ja viem, že si mám situáciu pod kontrolou, ale... Nevždy je to možné, vieš. Ja viem, že chceš pozrieť, jak to tam vypadá. Potrebujem taký periskop, aby som dodal túto pomedzi latky a díval sa. No, tak sorry chat. Pekne si sa chytil proste olej. No, ako on vybuchol ten súd a ja som dúfal, že sa nezačnem hore, ale horol som. No, ja som čakal, že ma rašne a ja som mal duálky, tak som myslel, že ho zabijem, ale on ma nepušol. Takže seč, sorry chat, prepáčte, ospravedlňujem sa. Alebo bol hack? Že by? No, henty majú exit, tak dúfam, že pôjdu na ten hore alebo dole, že nepôjdu na ten križom cez mapu, aby nešli okolo nás. A verím, že tieto pepiky za chvíľku pôjdem hore a už tam nikde nebude, však na čo by tu kempili pol dňa, jak ja. Pri tom súde bolo, to mi znamená, čo je zle na mojej správe, prečo sa neposlala? Saši, netuším. My ju nevidíme, takže nevieme. Vôbec nevidím ani tvoju správu, nič. Skús ju ešte raz napísať. Alebo nám ho pošli na Discord, možno tam zistíme, čo je zle. Ani autobot nič nezachytil, mi to nepíše teda. Autobot do útoku. Haha, Decepticon, autoboti, haha, chápuť. Spike a dosť. No, to sú oni. A nie, nič nevidím. Nie, ono to neposlalo. Potrebujem počuť, aby sa strieľali. A Clue ide na sever. Jo, vidím. Asi. Nie, stále sú tam. Akože keby no. Sa poponáhľame, ešte ich pušneme. Len na netuši... Chytili by sme teraz, keby sa rozutekáme? Tak sa rozutekaj. No musím aj zachrániť. No. Tak sa rozutekaj. Ty si taký hajzel. Tu
Čiže by sa strelali s nimi už? Keď vyjdeš týmito schodmi, tak naľava by mala byť mŕtvola. Kto ju zabil? Ja. Takže jeden, takže budem dúfať, že aspoň jeden tým ostal ležať, hej? Áno. Tak dobrá noc asi. Huči, či? Asi ti to dáva konflikt, pretože nechtie, aby si odešla. Ten prežil. Tento tým, čo fajtil nás ako prvých, prežil. Dobre, nehučí. Čo už je preč, nie? Čo už našli bossa? Áno, ale mne sa zdalo, proste hučenie som počul, vieš? A to bol obrnený. Než dvíhaj Eli. Eli, vstávaj. To máš i v hrudi, Eli? To. Co trvalo? A čakaj. Nie. Na ľavo som sa mi zaničil. Eli, lekárni, povedali sme injekciu úplne v poslednej možnej šanci. Aha, tak. Nie v prvej. Ja mám ešte lekárničky. Áno, lekárničky, no, sa mi nejako prvé. Injekciu počuť. Aha. Pardon. Injekciu je hlavne silno počuť a injekciu použiješ za sekundu, lekárničku za 3. Takže preto, že keď máš čas, tak si daj lekárničku a iba keď naozaj po tebe idú a pušujú te, tak vtedy si hodíš, vtedy si dáš injekciu. Dobre, dajme tomu, že strelajú po sebe. Saša, pošli mi to na Discord. Ak si na Discord. No poďte. Hej si. Kde sú? No dobre, tak bežme k exitu a niekde sa stretneme. Asi zomrieme, hej, ale však čo už. Dúfam, že ten tým pred nami nespravil to isté a nedostanem hlavu. Kde doprava by ste asi? Skotos. Dajú sa vyžiť lekárnička mimo tých, čo máte. Jo, presne tak. A, ale injekciu ti už nič nedodá, vieš? Kde sú? Tam. Tým smerom sú. Aha. Aj. Aha. Nie. Jo, tak vyšiel. Predsa, pobili sa. Takže budú mať minúte náboje a aj hapka. Dobre, nevyplaši hlavne žiadne kačky. Eli, dúfam, že si zo sebou zobrala gen, keď si zomrela. No Horvát, mne je zlé. To si mohol toto zadeliť? Už som dvakrát poslal, dal im, že konflikt s nastavením moderovania kanála, len som sa lúčila a prijala vám dobrú noc. Neviem prečo. Tak říkám, že nechtej, aby šla spať. Áno, presne. Več. Spike, poďme, čo tam robíš? Tam máš. Forom sa ok, lásky, pásky, ja už idem spinkať dobrovoľnosť, papapapa, netuším prečo. Aha, ok. Už viem. Prečo je tam ok? No lebo to je dva znaky. Bože. Nie. Ok. Ok, není bože. To je jo? Tam máš? Jo, no, no, A prečo nemáš je, alebo jo? Lebo to je čeština. To je čeština. To je oficiálny. Kde sú? No, akože bežme. Proste orma zabanované. Dobre. To je niečo ako keď zabanuješ áno v slovenčine. Kde sú? Vravím to, nestíham. Pozri sa. No nič, tak bude prestrelka, ale veď, no tak umri už. To vrany, vrany, vrany. No, no nie, keď ty 5 hodín stojíš na veži. Každým, že šprintuj a ty 5 hodín stojíš na veži. Ja som sa zabiel. Aha, dobre. A preto som za vami a stíham vás, že? Aha, musíme trošku prudko ísť dopr... Oni sú už pod exitom. No, sme trošku si ulečeli. No nič, tak aspoň exitneme. Už exitujú, že? Za týmto domom, no. Ešte neexitujú. Ešte tam nie sú. Tak aspoň si dáme hit, keď už nie je kill. Už sú tam. Skúsej zmeniť je to. Ok, ok. Ste pepegy.
počkaj. Jo, už strieľaj. Nemám, nestíhame. No, nestíhame. Jo. 5 minút, všetci sú. Oh, to kto po mne hodil nožík? Ja. Hodil som po tebe guľku. Au, krvácam, ty degeš. Tak si treba. To je fakt svetlica? Láňajte sa predo mnou. Zapadil som vodu. Tak ty si hovado. Hustý! To je nádhera toto. Nič moc. Vidíš čo mám na onej, na webke? Strelil niekto? Vidím. Som v solárku. Mal som to narití. Ja viem. Ja som to videl, keď som tam sedel. To bola normálna sticky bomba? Mhm. Reálne ešte tak sekunda a bol by som aktuý. Áno. Ale stoplo by to odpočet. Povedal by, že ťa musíme najprv zdvihnúť. Mhm. Šipek, ty si noob. Vestíš, čauko. To bola topka. Akože sranda. Eli. Čo túto hru, nebola žiadna mikina, nič, akože svetre, trička, šaty a tak? Ja som neosnídaný. 3 killy. Čo? Takže 3 killy. Jak 3 killy? Aha, asi viem. Ak mám 2, tak viem. Ja čakaj. Si hajzel. Dobre. Jak máš 2? Ja som sa zabil naraz jedným typkom. Tým, čo som zomrel druhý. Tým, čo som zomrel, tak som to zabudol. Jasné, to znamená, jasné, okej. Okay. Mhm, okej, okay, nice, fajn. Videl som tvoje video toho zeleného do radaru a topka pokračuje daj v takovej tvorbie. Choď to na jave stič. Fakt ma nevytáčaj takýmito vecami. To je zle. To je zle, že videl som toho radaru. Ďakujem krásne, normálne tu ostaňte, neodpájajte sa. Čo? Že, no, že neodpája sa. Oja, že dobra, dobra, ideme do trojky. Nie, len tak som, že budete pre zlúčení. Takže ľudkovia, srdečne sa s vami ľúčim. Ďakujem za to, že sme dneska mohli byť spolu pri dnešnom streame. A ďakujem za to všetko, čo ste nám dali. A v podstate, keďže som povedal, že vlastne to ešte dorovnám, tak to idem ešte dorovnať, aby som dodržal svoje slovo. Takže anonymný gifter giftol 5, tak ja idem tiež giftnúť 5. Aby som to dorovnal. A nebol som teda nič dlžný vám komunite, ktorý ťažko prispievate, aby na chod tejto tvorby, nazvime to tvorba. Takže 5 sabikov. Ešte je september, že? Jasné, posledných pár dní je september. Easy. Dáme srdiečka, 5 sabikov. Nech sa vám páči. Posledných pár hodín. Lepšie umrieť s plným jajcom ako plným vajcom. Ja aj teraz som prišiel. Valerian. Takže Arvol, Laxe, Tereska, Hexagon. A Grames, gratulujem vám pekne ku sabom, ktoré ste práve teraz získali. Áno? Pamätáš si, čo sme mali toho bačera? Ktorého? Lepšie umrieť s plným jajcom ako plným vajcom. Počkaj. Počkaj, Horvát giftol 5. Ďakujem krásne, Horvátik, skláňam sa pre tebou. Ďakujem krásne. PHV Albanec, jo, ten sem chodí často. No, Bačera, no. Mal som Romero a Eli bola v tej budove, to bola tá mikina. No. No, a pozri sa na môj Steam profil. Pozri si môj komentár na Steam profilu.
Ja tam si zabil tých typkov cez to okno, nie? Tam čo som zdal ten posledný kill a tí dva. Áno, áno, áno. Toho bačera. Jedného som zabil Romerom do chrbta. A typek mi napísal niečo pod ním. Na profil? Počkaj. Ježi, nejak sa chodí na profil. Seznam přátel. Spiky. Nie, jak sa to robí. Pravím. Zobrazí profil. Ja viem, že ľudia, vy to nevidíte, počkajte, jak vám to môžem ukázať? Vy, že ste král? Vás teda voliť nebudú. Valerian, ďakujem krásne. Skill of monkey banana off. Takže minus Reb Romero Bros. Camper outside his lair sits behind leather crouching with Romero Sensei up and his has fun at game with skill of monkey peeling banana off. Tak ako nebudeme si klamať, tento človek si uletel, nebudeme si klamať. Vidíš, máš hrať poriadne. Ďakujem krásne. Čo sa stalo? Valerian, ako nie krásna giftnúcia, abych skláňam sa pre tebou. Skláňam sa, hlboko sa skláňam, ďakujem ti krásne. Za 16 giftnutý sub, ďakujem krásne Valerian, ďakujem ti krásne. Počúvaj, no super. Ešte idem smrť. Čo? Idem to strihnúť, mám to celé a pošlem celé 3 minúty, čo sa stalo. Na čo? To je ja keď odpíšem nejakému hejtrovi a ten Pepega mi nie je schopný odpísať. Ja to proste chcem, on má 187 hodín, ja to musím spraviť. Môžeš, úplne pokojne. A mne proste Pepegy neodpisujú. Dobre, dodržal som svoj sľub, takže ďakujem krásne za pekne prežitý september. Pred streamom 0 z 10, po streame 22 z 10, krásne ľudia. Ste topka, fakt. Klobúk dole. Valerian, neplač, ja umieram. Hora, ďakujem ti krásne za 5 divných zabíkov. Matis Davos, Janko Pehavi Albanes, Bukajo, presne tak. Takže ste prišli na to, čo je to, na čom záleží. Chcem vás poprosiť o to, že keď najbližšie budete mať možnosť rozhodovať sa medzi tým, čo je ľahké a čo je správne, tak sa rozhodujte múdro, aby sme spoločne týmito rozhodnutiami robili tento svet krajším miestom. A tak sme sa mohli my, ale aj tí, ktorí prídu po nás, tešiť na lepšie zajtrajšky. Preto sa snažíme šíriť hashtag Kiolz, ktorým ide o lepšie zajtrajšky. Ďakujem krásne za napitie sa, Valerian. Ďakujem za krásnu partičku Far Cryu a ešte krajšiu partičku Huntu. Dneska to bola neskutočná sranda. Ďakujem ti Eli a ďakujem Spike za to, že ste boli so mnou. Ďakujem krásne. Prajem všetkým krásnu dobrú nocku a robíme svet krajším miestom. Ora et crea. Sures.